Kanál Debatní deník a jeho autor Timofej Kožuchov nepodporují ruskou válku na Ukrajině. Názory pana Kamenského zaznívají v přímé konfrontaci v rámci vzdělávací debaty, což neporušuje zákony České republiky a smluvní podmínky YouTube. Toto video je schválně zveřejněno v celé délce a bez cenzury, aby jeho obsah napomáhal v boji proti dezinformacím na internetu. Pokud byste chtěli podpořit moji debatní tvorbu a získat přístup k mnoha dalším videím, navštivte prosím herohero.co/debatní deník. Děkuji všem předplatitelům. Užijte si tuto debatu. OK, můžeš. Vážné dámy a pánové, vítejte na debatní deník. Moje jméno je Tim a dneska tu je můj host JUDr. Miroslav Kamenský. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Úplně v pořádku. Vy jste mi právě napsal mail ohledně toho, že situaci na Ukrajině vnímáme jiným způsobem a že bychom si to mohli probrat ve formě nějaké debaty či diskuze. A já na začátek, především pro lidi, kteří neznají můj kanál, případně jsou vaši fanoušci, rovnou řeknu, že já tu nejsem v pozici nějakého objektivního moderátora, mě opravdu zajímají názory jiných lidí a chci vyjadřovat jak svoje pohledy, tak i poslouchat ty vaše, takže určitě se těším na výměnu argumentů. A možná na začátek vás poprosím, abyste možná přednesl svůj jako nějaký všeobecný pohled na tu situaci, protože z toho, co jsem se koukal, tak nechci vás misinterpretovat, tak jestli byste to mohl vlastně začít nebo nějak uvést. Tak ještě raz, tým děkujem za pozvání. Takto, můj názor je jednoducho proslovenský. Není ani proukrajinský, ani proruský, ani proamerický, ani probruselský. Tie názory, ktoré máme, tak mne sa páči to, že ty máš iné názory, ako mám ja. Tým pádom máme o čom debatovať. Predpokladám, že našu debatu akože rozvinieme tak širšie. Nevidím dôvod, prečo by sme si nemali povedať iné názory, ako nám takto. Určite mám iné názory, ako mám mainstream. To znamená, to sú tie tzv. Mienkotvorné médiá, ktoré by rozhovor so mnou nikdy neuverejnili, lebo oni totiž musia vo svojich médiách dávať to, čo im prikážu ich chlebodarcovia. Hej? Čiže ja nie som politik, nie som nikým viazaný, nerobím žiadny obchod ani so štátom, ani s nikým, ja si môžem rozprávať, čo chcem, nie som viazaný žiadnou stranickou disciplínou, tak ako to vidím, tak ako to môžem interpretovať, môžem si povedať, čo chcem. Môžem povedať ešte takto. Mám veľa priaznicov po celom svete. Tie videá majú cez 100 000 videní, ako niektoré diely. Píšu mi ľudia z Austrálie, z Georgie, z Južnej Karolíny, z Francúzska, zo Španielska, z Británie, Írska. Veľmi veľa ľudí je z Čiech a z Moravy. Čiže Česko je tam tiež výrazne zastúpené. A to vidím aj na tom, že napríklad je tam veľmi veľa komentárov z Čiech. Takže myslím si, že to bude zaujímavá debata. Já možná tady na začátek dodám, že já mám právě úplně opačnou zkušenost než vy, protože já, jak jsem, jak si ten mainstreamový, povězme, názor, tak mě třeba jako pozývají do slovenské televize, do RTVS, anebo komentuju věci i klidně pro českou televizi, ale kdykoliv se snažím debatovat právě s médiami, jako je Zemavek nebo v Česku Parlamentní listy, tak jsem vždycky odmítnout a nikdy se mnou nikdo nechce dělat rozhovory. Takže mně přijde zajímavý, že právě to jakoby platí pro oba dva ty ideologické směry, že z obou stran podle mě dochází k tomu, že se nedává prostor těm druhým lidem, což je podle mě škoda. Takže za mě určitě super to dělat takto, no. No, cenzura v médiách funguje, vieš. Takto, my máme v Ústave Slovenskej republiky článok 26 a tam máme zakotvené právo na slobodný prístup k informáciám. Potom tam máme právo na slobodu prejavu a potom je tam ešte, že cenzura sa zakazuje. No, osobně si myslím, že v tých hlavných médiách u nás sa to vôbec nedodržiava. A napríklad ak v RTVS, čo je naša slovenská televízia, alebo v iných médiách, niekto niečo uverejní v rozpore s tou pro-bruselskou a pro, povedal som, ukrajinskou, pro-washingtonskou politikou, tak veľakrát je okamžite vyhodený. Já jsem teda nezaznamenal, že by v RTVS kohokoliv vyhodili z pracovní pozice. Jediné, co jsem z toho zvím, je, že pana Blahu odmítli jako v rozhovoru, v relaci, ale to jsem tam zrovna ten den byl a vím, že tam prostě došlo jenom k tomu, že pan Blaha lhal ohledně toho, co se stalo, protože já jsem doslova tam v tom studiu byl a pamatuju, co se stalo. Ale nevím, jestli znáte nějaký jiný příklad? Poznám iné prípady, však logicky. Nechcem spomínať, takto, nie som v žiadnej politickej strane. Nechcem robiť reklamu žiadnej politickej strane, aj veľakrát ja v mojich komentároch sa väčšinou vyhýbam nejakým politickým stranám alebo komentovaniu, ale je isté, že RTVS-ka raz v istom zaujímavom vysielacom čase uverejnila hodinový záznam, alebo teda hodinový priamy prenos z jazdu istej významnej opozičnej strany a hneď 4 redaktori dostali výpoveď. Takže to je realita.
Může se to, který, že bych se to klidně vyhledal, protože já neznám ten případ teda. Smer. A který rok to byl? Nebo co se stalo? No, minulý rok to bylo, však keď bol zjazd Smeru. Ale ještě raz, nepoďme do těchto debat. Dobrá, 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 vůbec nic se neděje. Na čo? Takto. Ak jsme sa bavili o tom, že naša hlavná téma může být teda, kto je vlastně Putin, alebo kto je Zelenský, alebo čo je ta vojna na Ukrajine, alebo aké máme pohľady na ten konflikt na Ukrajine, alebo kto je Európska únia, aký je pohľad Európskej únie, alebo ak sme sa bavili o tom, že prečo my máme iné názory, tak takto. Žiadna politická strana na Slovensku, ale dokonca ani v Čechách, nebude mať žiadny vplyv na tú situáciu na tej Ukrajine. Ešte raz, žiadna. Ako myslím teraz na tú vojenskú situáciu. Pochopil si ma? Áno, samozrejme. To znamená, ani Česko, ani Slovensko na vývoj situácií, na, a teraz dávaj pozor, americkej vojny na Ukrajine nebude mať žiaden vplyv. Vojna sa skončí tým, že Rusi sa s Američanmi dohodnú, vojna sa skončí na základe výsledkov, ktoré budú určené výsledkami na fronte, a ako Česko alebo Slovensko, bez ohľadu na to, koľko im tam dodáme zbraní, munície, dokonca teraz, dneska sa rokuje, že teda idú sa im tam dodávať MiG-29, to sú bojové stíhačky, tak nebude mať na výsledok vojny vo vzťahu k Ruskej federácii, to nebude mať žiaden vplyv. Horšie je to, že nás títo nezodpovední politici zaťahujú do vojenského konfliktu s atomovou veľmocou. A to považujem za nezodpovednosť, dokonca to považujem za nezodpovednosť aj v tej veci, v ako vy máte momentálne za prezidenta novozvoleného pána generála Pavla, no a to je teda z toho pohľadu, ako on to ženie do tej vojenskej eskalácie, tak to je pre Českú republiku katastrofa. My nemáme na tej vojne čo hľadať, my si na tej ukrajinskej vojne nemáme, na tom ukrajinskom fronte nemá čo hľadať ani Česko, ani Slovensko. Nie je to naša vojna a je to v rozpore. Nepoznám tak dobre českú legislatívu, ale je to určite v rozpore so slovenskými právnymi predpismi. Je to v rozpore s ústavou Slovenskej republiky, kde sa hovorí o obrane Slovenskej republiky. Je to v rozpore napríklad s článkom 1 zmluvy o NATO. Zmluva o NATO, čiže Severoatlantický pakt, ak mi rozumieš dobre, to je tá Washingtonská zmluva podpísaná 4. apríla 1949 vo Washington DC, District of Columbia, čiže my porušujeme medzinárodné právo tak, ako sme ešte nikdy neporušovali. Sú to čiste politické rozhodnutia, ktoré sú v neprospech obyvateľov, Slovenska a Česka. Takto, ja som si zapsal všechny vaše argumenty, mám tady dohromady 7 podbodů a ja neviem teda, jaký, akože, jestli chceme teda normálne strukturovane jít jeden bod po druhým, anebo či chceme všeobecně jako jeden mluví, druhý mluví, nebo jak vlastně vnímáte tu strukturu té diskuze? Takto, mě tiež zaujíma tvoj názor, takže, lebo takto, já chápem jednu věc. Ty jsi profesionální debatér a ty jsi profesionální rétor. Já len laicky tlmočím svoje názory, ale jsem si istý, že zase moje znalosti z historie, z geografie, z politiky a z vojenstva, jako historie vojenstva, jsou na vysoké úrovni. A navyše mám doktorát medzinárodného práva, takže ako nejaké vedomosti teda mám kvalifikovať. V pořádku, naprosto. Takto, ja teda, tak ja môžu ísť bod po bodu a skúsiť vysvetliť, kde sa neschodneme a možná postupne to rozebírat. Takto, vy ste říkal teda, už jenom jako retoricky ste řekl, že to sa jedná o americký konflikt, nebo respektive o americkou válku. Ja to vždycky vnímam, to ja teda samozrejme takhle nevnímam, už jenom čistě kvůli tomu, že otázkou je, či vojska se nachází na území kterého suverénního státu. A z toho, co já vím, tak americký vojska se nenacházejí na území Ukrajiny, ale jsou to ruský vojáci. A za předpokladu toho, že Ukrajina je suverénní stát, což jako je, tak v tom případě se jedná o to, že ty vojska sem dostali. A stejně tak jako já kritizuju například Ameriku, případně NATO, za to, že intervenovali do Afghánistánu nebo Iráku, tak si myslím, že stejná chyba je i na straně Ruska, když intervenovali na území právě Ukrajiny. To znamená, že jako abychom nekritizovali, jo, já nechci spadat do takového klasického mainstreamového narrativu, kde se kritizuje jenom Rusko, ale Amerika nekritizuje, já kritizuju všechny státy, který posílají svoje vojska bez souhlasu vlády té země na svoje území. Každopádně, kdybychom se teda... Můžeme doplnit. Dobře, tak jo. No takto. Pre účely tohto nášho rozhovoru, vieš, aby sme zase naplnili tie požiadavky tých cenzorov, lebo tí nás samozrejme počúvajú, minimálne NBU, to je Národný bezpečnostný úrad na Slovensku, nás počúva, tak ja to takto poviem, že ide o Američanmi vyprovokovanú vojenskú agresiu Ruskej federácie.
tým sme si splnili isté také, povedal by som, požiadavky na to, aby sme mohli v tejto debate tak bezpečnejšie komunikovať. A ty sa ma pýtaš na vojnu na Ukrajine, však NATO tú vojnu miluje. Ešte raz, NATO tú vojnu miluje. A vojnu na Ukrajine, tú americkú vojnu, milujú aj americké zbrojárske koncerny, kozmické koncerny, energetické koncerny, lebo tá americká vojna na Ukrajine im prináša stovky miliard ziskov. Také zisky, ako im priniesla táto americká vojna, tá Ameriko vyprovokovaná vojna, tak to sa Američanom ani nesnívalo, že sa nájde toľko hlupákov a nezodpovedných politikov, ktorí budú bojovať za záujmy amerických elít. A vieš, ty sa ma pýtaš ďalšie veci, že... Môžu sa zeptat teda na to? Ja vás nechci teda prerušovať, ja sa jenom chci zeptat, pretože vy ste řekl teda, že jedná sa o zájem NATO a táhle tá válka je prospešná pro Ameriku. Áno, moje... jednoznačne. Jo. Vyprovokovaná Amerikou, samozrejme. A to sú dva iní body. USA, bavíme sa o takto. Ja mám Ameriku ako Spojené štáty americké veľmi rád. Veľakrát som tam bol. Bol som tam aj dlhodobo. Prešiel som 17 štátov, takže o Amerike môžem hovoriť. Takže ja som bol napríklad v Harvardskej knižnici mnohokrát. To je tá časť Harvardskej univerzity, ktorá sa nachádza v meste Cambridge, to je Boston, to je štát Massachusetts. Bol som napríklad v Library of Congress, to je Washingtonská, vo Washingtone knižnica, to je kongresová knižnica. Prešiel som x štátov v USA, takže ešte raz, rozdeľujme Ameriku a rozdeľujme záujmy amerických elít. Dobrá. A mne príde, že to, co říkáte, je pravda, ale ten závěr, ktorý z toho vyvozujete, se dopouští veľké logické chyby. A to je, že jenom kvôli tomu, že něco je v záujmu nějaké elity, neznamená automaticky, že ta věc je chybná. Například, já jsem velký fanoušek kapitalismu a kritizuju socialismus, takže například, jelikož je něco v zájmu velké firmy, například, nevím, dělat levné rohlíky nebo dělat prostě maso, tak to neznamená, že to automaticky není ve zájmu někoho jiného. Takže například to, že pro Ameriku a pro americké elity je výhodné dodávat zbraně na Ukrajinu, to se určitě shodneme, to jako vůbec nepopírám. Co já spíš říkám je, že... Nejen zbraně, energie ještě jsou drahé, pozor. Samozřejmě, jako tam těch, na druhou stranu potom je pravda, že demokrati ztrácejí procenta kvůli tomu, že jsou drahé energie, takže technicky za to pro ně to výhodné není. Ale mají více peněz na podplácení médií. Pojďme bod po bodu, protože já to jinak nebudu stíhat. Ale pro mě je strašně důležitý to, že potom jako se ten argument není nutně, nebo ta debata není o tom, jestli to je nebo není výhodné pro Ameriku. Ta debata je spíš o tom, jestli teda je to dobré pro Ukrajinu. Jo, a že či pro Ukrajinu je dobré to, že dostávají zbraně a podporu ze Západu, anebo zda by měl Západ kompletně izolovat Ukrajinu a přestat jako tam posílat jakékoliv peníze, zbroje či cokoliv jiného. No, takže najprv to, co si povedal, že čo je výhodné pro Ukrajinu. Ak by Amerika, teda hlavne Spojené štáty americké, NATO a Európska únia nedodávali zbranie na Ukrajinu, už je 10 mesiacov po vojne. Pochopili sme? Nesúhlasím. 100 000 ľudí by boli živých, nezomreli by v zbytočnej a škodlivej vojne. A 100 000 ľudí, viac ako 500 000 ľudí by nebolo zbytočne zranených a neboli by mali katastrofálne utrpenia. Takže ak sa ma pýtaš, že čo je výhodné pre Ukrajinu, tak určite není výhodné to, aby Zelenský rozkrádal v miliardách a tá jeho nacistická suita okolo neho, aby rozkrádal tú finančnú, vojenskú a humanitárnu pomoc v desiatkách miliárd. O tom sú dôkazy. Robí tam audit americký kongres, najmä teda snemovňa reprezentantov. Vieš, ako bol zvolený Kevin McCarthy za speakera, za hovorcu, teda snemovne reprezentantov kongresu USA. Im nevedia vyriešiť, kde je 20 miliárd z tej pomoci, lebo jednoducho na front nebola dodaná a tiež sa akože stratila záhadne. Takže to je prvá vec. A druhá vec, ale takto, ja tu z tvojej strany troška, mi tu chýba jedna logická vec. Mm-hmm. Kedy začala tá vojna? 2014? Prosím? No, ono záleží, jak definujete válku. Nebo tak to, já nevím, jestli mám odpovídat na tuhle otázku nebo na ten argument samotný, ale dejme tomu na tu otázku, že záleží, jestli se hybridní válka počítá do války. Ze všech mezinárodních smluv, které máme, tak říkají, že hybridní válka se počítá jako válka. Takže technicky ta válka začala v roce 2009, když se spustily první útoky na internetové sítě v Ukrajině a nebo dokonce i na území jakože pobaltských zemí.
Ale z toho, co já si pamatuju z vašich rozhovorů, tak vy jste říkal, že to začalo Euromajdanem, což bylo 2013-2014, takže jako asi záleží na interpretaci toho, jak definujeme slovo válka. Takto. Môžem teraz ja? Klidně. Príčinou tejto vojny je samozrejme rok 2008, pretože do roku 2007 mal Západ aj Američania veľmi dobré vzťahy s Putinom. Veľmi dobré vzťahy. Tam sa ano. Chodili ako keby na nákupy do Moskvy a proste tlapkali sa po pleciach, mali v podstate dobré vzťahy. Potom Putin mal v Mníchove istú, na konferencii mal istý prejav, to už teda Američania hral dokrát a následne Američania, lebo NATO to sú Američania. USA znamená 99% NATO, potom tam má ešte istú pozíciu Turecko a tí ostatní to sú už len takí poskokovia Američanov, hej. Aj z hľadiska tej vojenskej moci, aj z hľadiska toho politického rozhodovania. A teraz, v roku 2008 Američania povedali, OK, ale do NATO môžu vstúpiť aj Gruzínsko a Ukrajina. A tam to nielenže začalo, ale treba sa vrátiť. Keby Gorbačov, Michail Sergejevič Gorbačov, to bol teda posledný prezident Ruska ako Sovietskeho zväzu, ZSSR. Ja som Rus, ja to znam jasne. Áno, tí, čo to nevedia, alebo sú aj mladší poslucháči tvoji, tak to je ten zväz sovietských socialistických republik. Keby on nebol stiahol milióny vojakov z východnej Európy, teda z východného Nemecka a umožnil zjednotenie Nemecka, keby ich nebol stiahol z Polska, z Česko-Slovenska, z Maďarska, z Rumunska, Bulharska, tak jednoducho nikdy by to NATO sa nemohlo rozšíriť na východ. A teraz ja sa pýtam, od roku 1990, napriek tomu, že pozor, americký prezident George Bush, mladší, ale aj minister zahraničných vecí Nemecka, Heinrich Dietrich Genscher, ak si ho, no ty si ho nemôžeš pamätať, lebo si vtedy nebol na svete. Viem, kto to je. Tak on, obidvaja povedali jednoznačne, ak Gorbačov, a teda Sovietsky zväz, umožnia zjednotenie Nemecka, tak NATO sa nikdy neposunie na východ ani o krok. Toto sú oficiálne vyhlásenia a kľudne si ich môžeš vyhľadať. To je 150 krát zaznamenané. Hej? Takže nemusíš pýtať odo mňa žiadne zdroje. To, že to povedal George Bush, to, že to povedali Briti, to, že to povedal minister zahraničných vecí Nemecka, to sú známe veci. A povedal to veľakrát aj Gorbačov, ktorý zhodou okolností minulý rok zomrel, takmer vo veku 92 rokov. A ten Gorbačov, on sa vlastne dožil 100 rokov od vzniku a zároveň on prežil aj ten zánik toho Sovietskeho zväzu. Lebo Sovietsky zväz vznikol v roku 1922 a Gorbačov zomrel v roku 2022. Takže to bola taká symbolika toho, že čo on vlastne spôsobil. No a teraz, čo sa stalo? Takže od roku 1997 sa NATO napriek verejným sľubom amerických prezidentov a vysokých politických elit, ministrov zahraničných vecí, sa NATO rozšírilo v 5 vlnách. A plus rozšírilo sa o 14 krajín. Takže vieme, kde Rusi sa neposunuli nikde zo svojich hraníc od roku 1991, keď vznikla tá Ruská federácia. Akože oni... No, povedz. Pardon, nechcem vás prerušiť určite. Takže... Vieš, ak sa bavíme o príčinách tejto vojny, ak by Gorbačov nebol stiahol tie vojska z východnej a strednej Európy, tak dneska na Ukrajina, vojna na Ukrajine dnes nie je. Takto. Ja bych možná poprosil, jestli sa môžeme teda venovať tomuto bodu, pretože mám hrozně moc věcí, které jako chci říct, ale myslím, že to nebudeme stíhat, takže já se zkusím vyjádřit k tomu NATO a rozšiřování těch věcí a bavit se o tom teda. Můj problém je následující. Asi se oba dva shodneme na tom, že každý stát nebo každý suverénní území má právo vystoupit z NATO, pokud si to ti občané požadují. Nebo mají právo vystoupit z Evropské unie nebo jakékoliv jiné organizace. Ale stejně tak má každý stát nebo územní celek právo vstoupit nebo žádat o vstup do nějaké organizace. Jo, že ta jako svoboda lidí plyne nejen v tom odchodu, tak i v tom vchodu. A za předpokladu, že nějaký prostě země, nech je to Gruzie, nech je to Ukrajina nebo jakýkoliv jiný stát, třeba Česká republika, mají lidé zájem vstoupit do té organizace, tak by měli mít na to právo. A pokud se nepletu, tak v roce 2004 jste vstupovali vy na Slovensku do Evropské unie a na to, my jsme vstupovali 2004 a 2007. A ta důležitá věc, která mně přijde v tomhle bodě, je, že jenom kvůli tomu, že nějaký suverénní stát se suverénně rozhodne vstoupit na nějaké, prostě do nějaké aliance,
neumožňuje někomu jinému, nějakému ještě třetímu hráči, kvůli tomu jakýmkoliv způsobem intervenovat nebo nabádat jako k násilí. To znamená, že stejně jako kdyby třeba moje přítelkyně se mnou rozešla a potom začala chodit s někým jiným, tak to neznamená, že já můžu toho někoho jiného zmlátit, anebo zmlátit moji přítelkyni, protože mě opustila. Nechoď s věcnými argumentami, prosím tě, které nesouvisí s geopolitikou. To je přirovnání. No, to je velmi chybné porovnání a ti povím prečo. Pretože mne sa páčia tie tvoje proamerické, proliberálne názory, lebo ja ich počúvam dennodenne v našom mainstreame. Ale takto. Keby Ruská federácia začala v Mexiku a v Kanade organizovať také štátne prevraty, ako zorganizovali Američania, keby povedali, OK, poďte s nami do vojenského zväzu, my v Mexico City, ako Ruská federácia by v Mexico City spravila štátny prevrat, krvavý štátny prevrat, protiústavný prevrat, dala by do toho 5 miliard dolárov, to je potvrdená informácia, jednoducho začala by na hraniciach Mexika a Kanady budovať vojenské základne, začala by tam dávať raketové systémy, aby tie raketové systémy Ruskej federácie mohli teda ohroziť územie, centrálne územie USA, tak ako by to asi dopadlo z pohľadu Ameriky? Dávno by tam bola vojna. A teraz takto. My sa tu nehrajeme, že neexistuje geopolitika. Geopolitika existuje a existujú záujmy veľmocí. Tak ako je záujmom USA ako svetovej veľmoci zničiť a rozvrátiť Ruskú federáciu, tak jednoducho záujmom Ruska je to nedopustiť. To je, ak je tam Putin na čele, tak on predsa nemôže skončiť tak, ako nekompetentný, naivný fantasta Gorbačov, ktorý rozvrátil jednu z najväčších svetových ríš, Sovietský zväz. Ja som nie zástanca komunizmu, hej. Nikto z mojej rodiny ani ja sme nikdy neboli v komunistickej strane. Takže vôbec ma nikto nemôže upodozrievať z nejakej kremlovskej propagandy, moskovskej, komunistickej. Ešte raz. Nikdy som nebol komunista. Nikto z mojej rodiny, ani môj otec, ktorý bol historik na fakulte, na vysokej škole, nikto nebol komunista. Takže ja nemám žiadne komunistické názory. Ale zase, aby sme si to tak povedali, to prirovnanie s nejakou kamarátkou, tak to je suterénne prirovnanie, pretože vo svetovej politike buď máme veľmoci a máme geopolitické záujmy. Teď ste mi vypadlo. Záujmoch, že vo svetovej politike sa budeme buď baviť o veľmociach, o záujmoch veľmocí, budeme sa baviť o ich akože postaveniach, budeme sa baviť o ich dohodách, alebo potom sklzneme na úroveň, že mám nejakú priateľku, tak toto by nebolo v pohode, to prirovnanie, ktoré si dal. Takto, ja jenom možná vás poprosím, abyste mě nenazýval mainstreamovými názory, protože já jsem technicky toto pravicový anarchista a já jsem proti demokracii, takže já si fakt myslím, že jako moje názory se nekvalifikují jako mainstreamový narrativ, ale čistě z hlediska, jako můžeme klidně pokračovat. Takto, já mám pocit, že mi úplně neodpovídáte na ten argument sám o sobě, ale můžeme to jako klidně víc analyzovat, možná se pletu já. Který argument vám chyba zodpovedaný? Že stát, suverénní jednotka nějakého státu, má stejný tak právo vystoupit z nějaké organizace, tak i do té organizace vstoupit. To se shodneme. Bolo v Čechách referendum o vstupe do NATO? U nás nie. No a to je jako jenom kvůli referendu se dá vyjít nebo udělat nějaký svazek? Já si myslím, že demokracie nemusí být jenom přímá. No, fajne, ak nemáme priamo demokraciu, tak potom tá zastupiteľská demokracia na Slovensku, ale vidím, že aj v Čechách, úplne zlyháva, lebo ja nemám predstavu takú, že však u nás sa teraz už pripravujú isté, nazvem to aj mobilizačné, kadejaké opatrenia, že našim záujmom, teda záujmom Slovenska, alebo dokonca záujmom Českej republiky, určite nie je bojovať 1500 kilometrov od hraníc, či už Česka alebo Slovenska, za záujmy amerických elit. Tak toto nie je záujmom obyvateľov. Takto. Ja neviem, jaký sú momentálne volební prúskumy na Slovensku. Ja jediný, co viem, je, že v Česku je valná väčšina lidí, aspoň statisticky, pro NATO, je pro setrvání NATO, je zároveň pro podporu Ukrajiny. Takže technicky za to ten jako legitimní mandát demokratický tam je. A jakože já, tak to, abychom se jako bavili čistě o těch věcech, které jsem jako nadhodil, jo, že jakoby stát, pokud dostane, nebo nějaká vláda, pokud dostane v nepřímé demokracii, nebo v zapostupitelské demokracii, což technicky za to Slovensko i Česko jsou, dostane teda většinu, udělá si vládu, tak má právo se rozhodovat o jakýchkoliv opatřeních, nevím, jestli je to vstup do NATO. Co jste nepochopili na odpovědi?
Nože podľa mňa zmi odpovídate. Rozhodujú svetové veľmoci a ich záujmy. My sa tu teraz nehrajme, že rozhoduje Česká republika alebo Slovensko. Toto sú geopolitické nezmysly, pretože tak ako Američania si brutálne presadujú svoje ekonomické, politické a vojenské záujmy brutálne, tak takisto Ruská federácia si bráni svoje ekonomické a štátoprávne záujmy. Ešte raz, my tu neznamenáme v tomto konflikte nič. Ale ja s tým súhlasím. Akože, čo ste nepochopili na tom argumente? Ale ja s tým súhlasím, ja s vami súhlasím. No. Ja súhlasím. Rozhodujú záujmy veľmocí, to znamená, rozhoduje geopolitická situácia. Ale ja s tým súhlasím. Jakože, ja úplne seriózne súhlasím s tým, že valnou väčšinu rozhodovacího práva má Amerika. A stejně tak souhlasím s tím, že rozhodnutí například, nevím, vlády v Česku nebo na Slovensku má minimální dopad na rozhodování se nebo v rozvíjení se té války. To se shodneme. Já jediný, co říkám, nebo ten moje snaha je ukázat, že pokud se lidé v demokratické situaci, například během Brexitu, rozhodli, že chtějí vystoupit na Evropské unie, tak ono je pravda, že mimochodem na to, aby se organizoval Brexit, tak přicházely peníze i ze zahraničí, například z Ameriky. Jo, že republikáni otevřeně lobovali za to, aby se stal Brexit. A to je v pořádku, mě to nevadí. Mně přijde v pořádku, že prostě jakákoliv prostě strana, nech jsou to média nebo cokoliv jiného, lobuje za nějakou změnu. A já jediný, co říkám, je, že stejně tak, jako má nějaká země nebo nějací lidé mají právo vstoupit nebo vystoupit od někud, tak podle toho já říkám, že teda i kvůli tomu je úplně jedno, jestli to jsou nebo nejsou zájmy Evropy nebo Ameriky, ale nějaká země, jako třeba Česko nebo Slovensko, mají legitimitu vstoupit do NATO. A to není tak, že NATO se rozšiřuje. To je, že země chtějí dobrovolně vstoupit do té organizace. To je ten můj argument. OK. Já jsem vám to argumentoval jednoducho. Tento konflikt na Ukrajině, vojenský konflikt by nebol, keby sa NATO nebolo za posledných, teda od roku 1997, keď vstúpila aj Česká republika, nerozšíril v piatich vlnách na východ, teda k hraniciam Ruskej federácie, a keby tam sa nebolo, pripojilo 14 štátov. Hej? To sa mi akože... takto. Rusko rešpektuje, že Európska únia je v podstate americká okupačná zóna. Rusko to rešpektuje, pretože vojenské základne americké sú už nie len na Slovensku a teda napríklad v Poľsku, ale sú napríklad od druhej svetovej vojny aj v Nemecku. Nemecko je okupovaný štát, to nie je žiaden suverénny štát akože z hľadiska geopolitiky. Však tam je najväčšia vojenská základňa NATO, teda americká vojenská základňa v Nemecku, Rammstein. A vojenské základne Američanov sú aj v Taliansku, v Belgicku, Holandsku. Takže my sa tu teraz netvárme, že aká je tu sloboda a že ako tu ľudia môžu rozhodovať. Ľudia sú osprostení médiami, ľudia sú osprostenými Sorošovcami a tými ich think tankami a tých kadejakými osprostievacími agentúrami, a tým, čo ide od rána do večera v mainstreame. A viete, čím som bol najviac šokovaný? Mm-hmm. Že keď významná inštitúcia na Slovensku, vedecká inštitúcia, spravila prieskum, tak 52% Slovákov povedalo, ale že oni sú za víťazstvo Ruskej federácie. Tak ja som bol tým šokovaný, lebo som nechápal, že skade ľudia majú tieto informácie, keďže od rána do večera sú masírovaní médiami tak, že viete, čo robia médiá na Slovensku? Jasne. Médiá, oni neinformujú. Média na Slovensku od rána do večera manipulujú s informáciami, média podsúvajú ich názory, média jednoducho si vynúcujú dávať ľuďom také informácie, že my sme média a vy si budete mysleť to, čo my vám ako média povieme. Ale to je absolútna sprenevera médií a viete prečo? Pretože médií majú informovať a nie vytvárať, že ako majú ľudia čo riešiť. Takže demokracia, ako bola kedysi, tak je absolútne deformovaná vplyvom médií. Absolútne deformovaná. Takže predstava o tom, že média, alebo teda, že existuje nejaké slobodné rozhodovanie, keď sú ľudia osprostení médiami a nemajú žiadne znalosti z histórie, z politiky, z geopolitiky, nemajú žiadne znalosti a viete, ja som vám preto povedal, že kedy vznikol ten konflikt na Ukrajine? Nie 24. februára 2022, keď Putin vyhlásil špeciálnu vojenskú operáciu. Určite nie. Dokonca on, keď banderovskí nacisti napadli v roku 2014 Donbas, tak toto je holý fakt. Kyjev poslal z politických dôvodov bombardovať
Donbas, čiže Donetsk a Luhansk. Takže nech mi tu nikto nerozpráva, že na Kieve, v Kieve, alebo teda na Ukrajine bola nejaká demokracia. Na Ukrajine vládne a už aj s podporou Zelenského zločinecký, nacistický, banderovský režim, ktorý nemá nič spoločné s hodnotami Európskej únie. A ak chcete, tak vám poviem 10 prípadov, že prečo to tak je. Takto, ja bych sa velice rád dostal k tomuhle z tý myšlence toho, jak vlastne funguje ukrajinská vláda. Akorát, my sme ešte nedokončili ten bod ohledne na to, takže jestli to môžeme nejdřív dokončiť tam a ja bych sa to rád vyjadřil. Protože, takto, co sa týče tých médií a... Já si pamatuju, když bylo na Slovensku obrovská kauza, kdy Markýza napsala, že dezoláti protestují nebo něco takového se stalo, to asi možná víte sám moc dobře, co se stalo tehdy, že prostě v hlavních zprávách Markýzy tohle se stalo. A mně tohle přišlo hrozně nemorální, protože já jsem sice nesouhlasil s těma protestujícíma, ale přišlo mi hrozně zlé nazývat druhou stranu hloupými, zmanipulovanými dezolátami. Problém je ten, že vy děláte úplně to samé, akorát na tu druhou stranu. To znamená, že já si nemyslím, že lidi koho jsou... Koho jsem je nazval opicami? Můžete mě prosím nepřerušovat? Já chci jenom dokončit. Že prostě máme tu obrovské množství lidí, který v něco věří, nebo který mají nějaký názory. Já mám vystudovanou politologii, sice nemám doktorát nebo JUDr, jako máte vy, ale prostě věnuju se těm věcem, zároveň jsem Rus, takže prostě o těch věcech mám. A moje matka je PhD vystudovaná ohledně ruských médií a pracovala v ruské politice jako v soukromé sféře. A teďkonc, jak si všichni v naší rodině mají názory, které vy nazýváte mainstreamové, dejme tomu, a já si ale nemyslím, že to znamená, že my jsme ti zmanipulovaní Sorošovcema, zatímco ti lidi, kteří jsou například na demonstracích pro Rusko nebo proti Ukrajině, tak jsou ti geniové. Já si myslím, že prostě lidi jsou inteligentní, všichni mají právo si nějakým způsobem sami rozhodnout o těch věcech, protože díky internetu a globalizaci tu máme obrovský přístup k těm informacím. Je prostě pravda, že já třeba osobně právě jako pravicový anarchista velice kritizuju to, že jsme tady měli zavedenou cenzuru a bylo zakázané se vyjadřovat k jako proruským názorům. To já fakt nepodporuju. Ale co určitě si myslím, že je pravda, je, že pokud někdo například chce vyjít z toho mainstreamu a například poslouchat vás anebo jakékoliv jiné médium, tak vy ten dosah máte. Prostě každý jedno video, který vy natočíte, má stovky tisíc zhlédnutí nebo jako vysoký desítky tisíc. Zatímco já, když natočím nějaké video, tak jsem rád, že to má 2-3 tisíce zhlédnutí. A ono to částečně ukazuje i tu pravdu toho, že jak si jako lidi mají přístup k těm informacím a snaží se ten přístup získat. A proto vlastně vyšel i ten průzkum, jak vy sám říkáte, že na Slovensku lidi jsou proti NATO, protože ono to není tak, že by jako média vymývaly mozky jenom ze sorošovské strany. Tam jde o to, že ten přístup jako mediální existuje. Možná potom mám ještě jednu otázku ohledně jakože toho... Doplnil by som, lebo už ty si povedal 10 vecí a ja už strácam nič toho všetkého. Čiže takto, a ja budem kratšie hovoriť, aj ty mi prosím ťa dávaj kratšie... Slibu, pokud budete taky kratšie mluvit, ja budu taky kratšie mluvit. Dobre, lebo ty si profesionálny debatér, oveľa skúsenejší ako ja, ty si rétor, hej? Ja som laik. No tak takto. Dávam to dobře. Ja som nikoho nenazval, na rozdiel od našich špičkových politikov, ani dezolátmi, to hovoril náš minister obrany. Nikoho som nenazval opicami, takisto to povedal minister. Ďalší minister zahraničných vecí povedal, že paviáni. Tak takto, ja som sa o nikom takto nevyjadroval. To, že som povedal, že nejakí ľudia sú banderovskí nacisti, tak vám to kľudne môžem povedať, prečo si to myslím, ale to je minimálne na pol hodinku, že prečo to tak je. A banderovskí nacisti boli vrahovia. A akože, ak ste videli napríklad len film Voliň, to je o etnickej čistke z roku 1943, tak tam pochopíte, čo robili banderovci a oni jednoducho nezanikli ani nezomreli. Ďalej sa dostali do čela militaristického, politického a vojenského na Ukrajine. Takže to je prvá vec. Takže ja nikoho nenazývam dezolátnym. Mne sa práve páči, keď sú rôzne názory. A teraz vy hovoríte, že moje videá majú 100 000 vidí. Áno, ale kde? Na internete. Lenže mňa by v živote nepozvali do RTVS, do Markízy, do Jojky a tak ďalej. To sú média, kde to vidí milióny ľudí. To není pravda. Ja vystupuji v RTVS a vím, že třeba když mě sledovali v pík jakože představení, tak to byly desítky tisíc. Že vy máte větší dosah než RTVS. To vám můžu potvrdit jako člověk, který tam chodí. No, ja len hovorím, že by ma v živote do RTVS nepozvali, lebo ja som pre nich človek s inými názormi a u nás sa selektuje. U nás v hlavných médiách môžete rozprávať proamerický, probruselský, provašingtonský, môžete kydať na Rusov a môžete byť proukrajinský. To je celé.
ak chcete byť skutočne proslovenský, alebo ak náhodou chcete, prečo nemôže byť v debate v hlavných televíziách jeden človek, ktorý má názor proamerický a jeden, ktorý nemá názor proamerický. Prečo tak nemôže byť? U nás to tak nefunguje. Môže. Že dokonca ale byla. U nás to nefunguje, neviem ako u vás, ale u nás nie. No, u vás to tak dokonca bylo, pretože ja si pamatuju, když RTV si pozvala ze Smeru, si pozvala toho, a teď mi připomínte, ježiš, jak se jmenuje, na poslanec, pardon, zo Smeru. Kerry, ano, pozvali Kerryho do televize, aby diskutoval s Jaroslavem Naďom ohledně toho, jaká má být zahraniční politika Slovenska v otázce Ukrajiny. A pan Kerry to den před debatou odmítnul. Ale pozvání dostal. On jakoby měl tu možnost se vyjádřit a já vím, že pan Kerry asi nebude mít názory, které jsou, nevím, jako zbombardujeme Ukrajinu, ale jako není to nějaký úplný extrém, ale jako zastává ten jiný proud názoru a byl pozvaný do té televize. Takže technicky za to taky vnímám. Takto, ešte raz. Ja až sa tak nezaujímam o tú stranickú politiku, lebo ešte raz, nie som politik a nie som akože na žiadnej politickej strane tak, že by som ju sledoval, že čo kto kde akože povedal. Tento konflikt bol medializovaný len preto, lebo tam teda nepustili Blahu. Ale ja nezastávam ani Blahu, Blaha má svoje názory a ja mám zase svoje názory. To jo, rozumieme ale si, to je ten rozdiel. Čiže ja nemám. Ja dokonca pána Blahu nejako extra nesledujem, lebo nemám dôvod sledovať akože jeho názor. Ja mám svoje názory. To ja viem, ale vy ste v rámci svých názorů řekl, že do RTVS se nepozývají opačné názory a ja som vám dal príklad toho, že sa to deje. Ale ešte raz, opačný názor znamená aj to, že oni tam nepozvú iba špičkového politika, to znamená niekoho, kto je poslancom Národnej rady, alebo niekoho, kto je, ako by som povedal, v nejakej exekutíve, alebo je opozičný špičkový politik. Pluralita názorov znamená aj to, že tam pozvú aj takých ľudí, ktorí samozrejme s nejakým vzdelaním a ktorí majú aj iné názory, ako môžete počuť od našich politikov. To je ten rozdiel. Pochopili ste ma? Od našich politikov. Asi rozumím, akože nejsem si jistý, zda něco takového jako. Protože takto, já jsem velice pro svobodu slova, takže to se tady shodneme v tomto bodě. Akorát si nemyslím, že jako jenom kvůli tomu, že máme svobodu slova, znamená to, že každý má teďkon právo přijít a mluvit do RTVS a pokud ho nikdo nepozve, nie, tak je tak to diskriminace. Doplním, OK, doplním tě tým. Já tím aj týkám. Jo, tak pardon, já teď budu taky týkat, pardon. Dobře, tak týkáme si. Já tě doplním. Takže my máme jednoho generála. Asi vieš, ktorý, ten je od rána do večera v televízii a ten je striktne proukrajinský a je protiruský. Ten je tam od rána do večera. A potom ti poviem takto. Je minimálne 5 iných generálov, zase nikoho nemenujem, ktorí vôbec nie sú proukrajinskí, sú proslovenskí, sú v niektorých politických stranách, sú tam generáli aj ako z polície, sú tam generáli aj ako vojaci. Myslí si, že keď majú iný názor, že sú v tých hlavných médiách, nikto tam nie. A to, ako máme to argumenty. Takto, ja tu nechcem niekomu robiť reklamu alebo antireklamu. Ja ti len hovorím, ty určite vieš, ktorý ten slávny generál u nás je od rána do večera v médiách slovenských, lebo ten je proukrajinský, ale tí druhí, čo majú iný názor, tak tam nie sú. Takto. Já bych možná tohle téma vynechal, pokud nechcete jmenovat ty konkrétní lidi, protože já nevím, koho myslíte. Mě tady lidi v chatu píšou, že okay. Myslíte Pavla Macka? Ano. Tak já jsem si právě tady vygooglil, že Pavel Macko v RTVS vystupoval. Však Pavel Macko je proukrajinský, silně protiruský, tak ten je od rána do večera v televizi. A potom, ak chcete teda iných na iných, tak sú iní generáli, napríklad generál Viktorín alebo iní generáli, ktorí jednoducho čiže rovnocene, generál a generál, rozumieme si, hej? Jakže sa menoval ten generál Viktor? Napríklad Viktorín, ten je tiež generál. Potom sú iní generáli a tí sa nedostanú tam, lebo jednoducho viete prečo? U nás sa vytvára taká mediálna politika, aby len tí, čo sú proamerickí, len tí, čo sú prosverešovskí, proliberálni, probruselskí, proevropskí, tak len tí môžu byť na obrazovkách hlavných médií. Iní nie. U nás je jasná cenzúra. Ja v médiách. Takto. Ja neznám tú slovenskú situáciu tak moc, takže klidne bych od toho odstúpil. Co sa tady koukám, tak zrovna pán Viktorín má obrovský dosah, teda, že on je normálne pozývan do skoro všech médií. Nevidím konkrétne RTVS, ale ako jinak má fakt dosah. A tady dokonca. No, oproti generálovi Macko je jeho dosah minimálny.
No to jo, tak jako můj dosah je minimální oproti panu Blahovi a to neznamená, že je tu cenzura, že jo? Ale oni jsou obidva generály, já jsem dal rovnakou váhovou kategorii. Jasně, ale tak není, jakože jeden generál může být jako strašně zkušený a velice dobrý řečník a proto ho pozývají do médií a druhý může být například, nevím, velice agresivní a já teď nevím, jako já neznám toho člověka, já jenom jako popisuju, jak to může být. Ten druhý generál má státice vidění zase na YouTube alebo na iných teda internetových platformách, takže není to o tom, že by nebolo rečník alebo že by sa nevedel vyjadriť. Možno. A tak to... Je to o tej cenzúre. My sa tu netvárme, že tá cenzúra nie je. Ja... Cenzúra tu je. Ja, s tím se shodneme, akorát jenom si nemyslím, že to znamená automaticky, že jenom kvůli tomu, že tu je cenzura, tak to znamená, že lidi jsou zmanipulovaní a sorošovský média tu jsou. Že vy jste, jako vy jste říkal, že vy nenazýváte lidmi opicema, ale vy jste před chviličkou řekl, že lidi, co podporují jakože ty natovský, proamerický názory, jsou zmanipulovaní sorošovskými médii a myslíte si, že třeba já jsem zmanipulovaný sorošovskýma médiama? Já si toho vás nemyslím, mě se právě to, ale... Ja som u vás nepostrehol tie názory, že vy niektoré tie veci podporujete, o ktorých ja si myslím, že tí ľudia sú zmanipulovaní. Ale pozor, tam sú dve kategórie. Aha. Jedni to robia vyslovene len pre politické kalkulácie a pre politický zisk. To je prvá skupina, najčastejšia. Druhá to robí pre nejaké peniaze, prečo tak vystupujú. Viete, ak sa zmení geopolitická situácia, tak vám poviem, že 90% týchto ľudí zmení svoju politickú orientáciu, prevrátia kabát a budú zraze prorúsky a neviem aký a tak ďalej. Hej. Ja si budem raziť svoju líniu, kým tu budem a oni len preto, aby sa dostali k nejakej politike, tak budú si akože... Pozrite sa. Však polovica tých ľudí, ktorí teraz sú proamerickí, však to sú ľudia, ktorí vyštudovali ruské vojenské školy. Veď sa len pozrite na vášho prezidenta. No jo, to jste právě říkal před chviličkou, na začátku naší diskuze, že teda Petr Pavel chce jít hrozně do války a tohle stojí i takto. Já nevím, jestli je ode mě fér, abychom přešli ze slovenských politických reálí do těch českých, kde já se už možná vyznám trošku víc, ale zrovna Petr Pavel je jako nejmíň umírněný politik z těch všech, co tam mají vůbec. Že doslova, když padly ty první bomby na území Polska, tak Petr Pavel byl první člověk, který napsal, abychom nedělali z toho závěr a je možné, že tyto rakety jsou ukrajinské. To znamená, že ten člověk dokázal zachovat chladnou hlavu a neodsoudit o tom, že tě Rusko případně šíří dezinformace. Což mně osobně přišlo jako strašně dobrý. No, víte čo, mě poslali jisté zprávy, kde jsou tam jeho, jakože, teda, jeho priame vyjadrenia, citácie, nejdem si tu pozerať do mobilu na čo, alebo do kompu, však nie je na to čas. Dobre. Ale akože pre Českú republiku v tej situácii, že momentálne je ten vojenský konflikt na Ukrajine, tak je katastrofa, že tam máte generála a že tam máte generála, ktorý bol teda v tom politickom velení alebo vedení NATO, ktorý síce nemal nejakú veľkú právomoc, lebo tam rozhodovali Američania, netvárme sa, že on rozhodoval, hej, ale bol v tom vedení NATO, hej, a je to tragédia. A samozrejme, viete, čo je zaujímavé? Uh-huh. Ako môže niekto, kto musel byť kedysi prosovietský, lebo má ten vek, rozumiete mi? Musel byť promoskovský, vyštudoval nejaké školy, bol generálom istej armády, kde NATO bol ten najväčší nepriateľ. Vy sa na to nemôžete pamätať, lebo ste vtedy nežili. Ale však on neprevrátil kabát. No, ale to je v pořádku. Jo, že, jako, jak řekl náš prezident bývalý Zeman, tak jenom debil nemění názory. Prostě je v pořádku si říct, že udělal jsem chybu, což on mimochodem udělal, dokonce rok poté, co skončila ta válka doteď, teda skončila válka, co se rozpadl Sovětský svaz, a omluvil se za to několikrát, vystupoval ohledně toho a dokonce i lidi jako moje matka, která jako byla stíhaná Sovětským svazem ještě za té doby jako novinářka, tak ona, jako, ona mu to odpustila a říkala, že to je v pořádku. Jako pro mě je to čistě o tom, že on jako člověk dokázal jakoby připustit si chybu, to, že byl prosovětský a řekl, že teda tohle je můj názor. A to mi jako možná to můžeme nazvat klidně jako změna kabátu, ale na druhou stranu je to člověk, který si umí přiznat chybu, což mi přijde jako velice dobrá hodnota. Tak to vám poviem. Keby nenastala zmena tej politickej situácie, keby nenastala zmena geopolitiky, tak ďalej tí generáli by boli promoskovskí, prosovietskí a tak ďalej. Nehrajme sa tu, že ako je to zmena názoru. Je to oportunizmus, pretože buď máte nejaké presvedčenie, alebo to presvedčenie nemáte.
No, já třeba žádný přesvědčení nemám v tom, že jako já jsem do těchto debaty šel... Nie, vy, já jsem to myslel o tých vojákoch, generáloch, politikoch. Jasně, ale i kdybych třeba vstoupil do vojska, nebo kdybych byl třeba politikem, tak já to vnímám prostě tak, že pokud mi někdo ukáže dostupné argumenty nebo zdroje, aby mě změnil názor, tak já ten názor změním. A to, co říkáte vy, že změní se geopolitická situace. Jako pokud se stane, že by přišel teďkonc, nevím, Zelenský a řekl, zabijeme každého homosexuála na Ukrajině, tak samozřejmě, že nebudu podporovat Ukrajinu. To jako samozřejmě, že když se změní geopolitická situace, tak okamžitě změním svůj názor. Ale já tom jako nepozoruju nějakou radikální změnu, která by mě měla naznačovat to, že bych neměl podporovat ukrajinskou vládu. No tak takto, keď se vzpomeli toho Zelenského, hej? Můžeme klidně přejít. On je tiež, a jeho politika, probanderovská, nacistická, zločinecká, je tiež jedna z príčin akože vojny na Ukrajine. A viete prečo? Mm-hmm. Pretože v roku 2019 tento volebný podvodník a zločinec, Volodymyr Zelenský, ktorý dovtedy hovoril vyslovene rusky, on sa narodil v Krivom rohu, alebo Krivý roh, jednoznačne ruským rodičom, tak on v tých predvolebných sluboch sluboval: do pár mesiacov ukončím občiansku vojnu na východe Ukrajiny. Na základe toho tento volebný podvodník, ktorý sa neskôr stal prezidentom Ukrajiny, tak na základe toho dostal hlasy aj juhu a východu Ukrajiny. Dostal 73% hlasov v tých prezidentských voľbách a to bolo hlasovanie za mier. Tí ľudia nehlasovali za vojnu. Oni v prezidentských voľbách hlasovali za mier. On otočil kabát a jednoducho ešte viac začal podporovať militaristické banderovské vedenie. Mal na to moc, pretože na Ukrajine je prezidentský systém. Viete, u nás je parlamentná republika, prezident je slabý. Ale na Ukrajine, v Ruskej federácii, vo Francúzsku alebo v USA je prezidentský systém, tam je silný prezident. A on v podstate... To je šialenstvo. Viete, čo spravil v roku 2021? On vydal dekret o vojenskom znovudobití Krymu. Tak to je šialenstvo, alebo čo to je? Keď vy idete akože do priamej vojenskej konfrontácie s atomovou veľmocou, však ešte raz, viete, čo je úlohou politika? Úlohou politika je nie kradnúť miliardy z tej hospodárskej, vojenskej a humanitárnej pomoci. Úlohou politika a to, čo sľubuje, že v prospech občanov a v prospech obyvateľov krajiny je chrániť zdravie týchto obyvateľov, chrániť ich život. A potom čo im chrániť majetok a tak ďalej. A on čo robí? On tým, že v 100 000 ženie ľudí na front, ktorí sú tam zabíjani ruským letectvom, raketovým vojskom, delostrelectvom, dronmi, tak on chráni akože záujmy týchto ľudí? Nie, on chráni probanderovskú nacistickú politiku. Takže Zelenský jednoducho, aké hodnoty, aká demokracia? Však viete, kedy sa v takom meritku, ako teraz vydal dekret Zelenský, že na Ukrajine sa je pokyn spáliť 100 miliónov ruských kníh, to znamená knihy, ktoré boli buď vydané v Rusku, alebo sú v ruštine, alebo sú to ruské knihy, tak oni jednoducho idú spáliť a zlikvidovať 100 miliónov ruských kníh. Viete, kedy sa to naposledy robilo? Za nacistického, hitlerovského Nemecka. Takže toto sú tie Zelenského hodnoty, toto sú tie európske hodnoty. A kde je Európska únia? Prečo nikto neprotestuje, že je tam genocida ruského jazyka, genocida ruského obyvateľstva? Že jednoducho sú potláčané nie len ruské menšiny, aj maďarské menšiny, aj poľské menšiny sú potláčané na Ukrajine. Tak aký prezident? Je to zločinec, obyvateľov oklamal, svojich voličov oklamal a on jednoducho v záujme toho, aby mohol kradnúť, a ešte toto vám chcem povedať, Zelenský, on nemá problém obetovať ukrajinský národ. A viete prečo? Zelenský není ani pravoslavného vierovyznania, on není ani Slovan a podľa mňa není ani Ukrajinec. On má izraelský pas a viete, kto on je vlastne. Takže my sa tu teraz netvárme, že on by chránil nejaký pravoslávny slovanský národ. A prečo by to robil? On není Slovan. Zelenský není Slovan, není ani pravoslávneho vyznania. On má úplne iné vyznanie. Takže teraz sa tváriť, že on tu bojuje za nejakú demokraciu. A čo je demokracia? Že sa váľajú pomníky, 10 000 pomníkov na Ukrajine, všetkých generálov, všetkých kultúrnych, historických a umeleckých osobností. To je demokracia?
Tak... Akože Odese sa musí zrútiť pamätník ruskej cárovne, ktorá založila Odesu, čiže Kataríny II. Veľkej, ktorá ináč bola Nemka, lebo Katarína II. Bola Nemka, narodila sa v Prusku, v meste Štetín, čo je dneska Polsko, tak musí sa ten pomník zrútiť, lebo všetko, čo súvisí s ruskou históriou, musí byť zničené. Takto. Takže to sú tie demokratické hodnoty Európskej únie. Takto. Ja... My jsme se bavili o tom, že bychom si jako mluvili kratší čas, ale v pohodě. Já mám na to, nic se neděje, v pohodě. Já mám na to 4 reakce, tak zkusím je říct a potom můžeme klidnit bod po bodu. A jenom se předtím dodám, že jsme přibližně jako po hodině zatím diskuze, tak kdyby náhodou lidi tady v živém vysílání byste chtěli přispět na tento stream, tak můžete skrz vyřečník donate a vyhrát tento blok, do kterého tady píšu všechny poznámky, argumenty jako poděkování. Každopádně, a vy jste teda, jedna věc, kterou jste řekl, bylo, že teda my víme, kdo je Zelenský. Myslíte tím jako, že je Žid? A nebo co byla přesně ta narážka na to, že my víme, kdo je? No však není Slován. A kdo není pravoslavného vyznania. Má izraelský pas. Sám jsi si odpovedal. No já vím, že je Žid, ale jako proč to neříkáte vy? Že jako proč to schováváte? Že jako, prostě, jako není nic trestného na tom říct, že Zelenský je Žid. Ja nehovorím, že je to na tom niečo trestné. Ja len poukazujem na tie skutočnosti, nech si ľudia sami domyslia, že aké sú tam aj tie okolnosti. Lebo keby on bol naozaj Slovan, keby on bol naozaj, povedal by som, akože pravoslávneho, však tá Ukrajina je pravoslávna. Z výnikov toho západu to je zase katolícke, hej? Lebo tam bol ten polský vplyv historický. Aha. Takže tam ako... Já se potřebuju fakt zeptat, protože můj problém je jako nejen ten, že jako zároveň říkáte, že zároveň říkáte, že Zelenský je nacista a zároveň říkáte, že je Žid, což je trošku vtipný, ale spíš mně přijde, že jako vy věříte na nějakou... On se skrývá za to židovstvo. On je v prvom řadě zloděj. Takže není Žid, on se jenom skrývá za židovství. Ještě raz. Sám jste si to povedal, čo to je. Viete, aké sú vyjadrenia niektorých izraelských, či už odborníkov, alebo čo? Že on je v podstate najväčšia hanba židovského národa, lebo to, čo on robí, nakoniec, viete, ako skončí táto vojna? Môžete si domysleť, že kto bude nakoniec aj vinný za tú vojnu. Porozmýšľajte nad tým, že kto bude nakoniec vinný za tú vojnu a komu budú najviac nadávať. Za mňa už je Putin. Uvidí sa, či to bude teda Putin. No ale takto, já z toho, co vím, tak izraelská vláda podporuje ukrajinskou vládu, oni spolupracují, takže já nevím přesně, kteří izraelští... Ako ju podporuje? Prepáč, musím povedať, jasne. To je nie celkom korektné, čo si povedal. No, neposílej Izrael, tam... Izrael sa striktne drží neutrálne v tomto konflikte, tak mi nerozprávaj, že ich podporujú. Čo tam dodali Izraelci okrem humanitárnej a sanitárnej pomoci? No to je docela veľká podpora. Ja nemám pocit, že by Izrael dodával humanitární pomoc na území Ruska. Ale ešte raz, tu ide o vojenský konflikt. Tu, ako napríklad k tej sanitárnej pomoci je aj to, že Izrael zobral niekoľko 100 ľudí, ktorí sa teda z Ukrajiny liečili v Izraeli, hej? A ty si myslíš, že Izrael nekomunikuje s Ruskou federáciou? Však oni bojujú tam spolu na území Sýrie. A komunikujú dennodenne. Ich kozmická satelitná rozviedka, aj ruská, aj izraelská, komunikujú dennodenne. Pretože Rusi tým, že tam majú raketové systémy v Sýrii, S-300 a S-400, tak ako náhle by Izraelci zautočili na nejaké ruské veci, čo sa raz stalo, tak potom Rusi využili tieto raketové systémy a Izrael v žiadnom prípade nechce ísť do otvoreného konfliktu s Ruskou federáciou. Však Izrael má dosť svojich vojenských problémov okolo seba na Strednom východe a Blízkom východe. Takto, ja jenom tady... poukážu, že jak jsme v živém vysílání, tak mi tady jako někteří lidi kontrolují to, co říkáte a ono to není pravda, že doslova Izrael, tady mám jako článek, že izraelští bývalí elitní vojáci cvičí ukrajinské elity, takže byli oficiálně poslány, potom mi tady píšou, že ze dneška je tu článek, který čte Israel allowed the sale of anti-drone system to Ukraine, takže dneska Izrael schválil to, že by se posílili antidronový, jakoby... jako, jak to říct, antidronový prostě jako technologie. Takže ono jako... 13 měsíců po začátku vojny. Ale, no vy jste řekl, že je nepodporují vůbec, že doteď drží neutralitu. Já říkám, že to není pravda. Já myslím teraz tu vojenskou podporu, aby jsme se porozuměli. To je jako tak antidronový, prehlásenia... antidronový zbraně jsou, nebo antidronový systémy jsou vojenská podpora, či? A kolko jich přišlo za těch 13 měsíců na území Ukrajiny?
Tak dneska to schválili, takže typu už je fakt málo. No, nič. Ako za 3-14 mesiacov tam nedodali nič. A to ešte neznamená, že tam prídu. No dobře, ale každopádně, to není ani ta důležitá část. Jako, mě spíš překvapuje, že vy jste fakt řekl, že teda jako, kvůli tomu, že je Žid, tak můžeme vyvodit jako jeho záměr. Že... To jsem mě povedal, já vy jste to povedal, já jsem to naznačil jinak. A jak... Dobře, tak to, můžeme si prosím, jako, tak to, já opět dodávám, že mě fakt zajímají vaše názory, abych velice rád jako slyšel, co si fakt myslíte a nejen co naznačujete. Že jako, naznačujete teda co přesně v tomhle kontextu, protože já tomu nerozumím. Ale to jsem nepovedal. Tým, nevkladaj mi prosím ťa veci, ktoré som ja akože nepovedal. Ja som len povedal, že vy ste, alebo ty si teda povedal, že on je Žid. Uh-huh. Ja s tým súhlasím. Dobre, a vy... Dobre, ja sa omlúvam, pokud som vám vložil niečo do úst, co som nemiel vkladať. Ja sa teda proste jenom zeptám, že co je tá vec, ktorú vy naznačujete, ktorú vy ste řekl, že ja naznačuju nieco iného. Takže co presne naznačujete? Protože ja neviem, co myslíte. Ja neviem, na co mám reagovať. Napríklad, bavili sme sa o tej, ja hovorím o vojenskej pomoci. Tak za 13 mesiacov vojenskej pomoci, nie sanitárnej, humanitárnej. Súhlasím aj s tým, čo vám tam niekto napísal, že Izraelci poskytovali počas tých 8 rokov, hlavne od toho roku 2014 do toho roku 2021, tam poskytovali isté tieto vojenské logistické, alebo aj sanitárne, alebo humanitárne záležitosti. Ináč to sú dôležité veci, lebo izraelská armáda má z dôvodu toho, že má vyspelú tú sanitárnu časť armády, tak má najnižšie straty z hľadiska toho, že im najmenej vojakov zomiera potom, keď sú zranení. A to je veľmi dôležité, lebo tam to je vlastne záchrana ľudského života a záchrana zdravia. Čiže v tomto im áno, Izraelci pomáhali, ale ešte raz, máme 13. mesiac vojny na Ukrajine a za 12 mesiacov, pokiaľ ja viem, tak Izraelci tam vôbec nedodali nejakú vojenskú techniku a ak tak, tak nejak tajne, lebo ja zatiaľ nemám tie informácie. Viete, ja som minulý rok, v roku 2022, keď začali tak ten Irán dodávať tie drony tak masovo, najprv 100 kusov, potom 300, teraz dokonca že vraj 2000, viete, iránske drony. Tak ja som rozmýšľal nad tým, že ten Izrael sa do toho nejako zapojí. Lebo už Irán teraz dodáva aj balistické strely na Rusom. Cez Kaspické mori to ide akože na územie Ruskej federácie. Tak čakal som, že ten Izrael sa zapojí skôr, ale... Ja sa omlúvam, ale... Izrael, aby sme sa mali veľa učiť. Takto, ja sa omlúvam, ale tady už musím jako vás našknúť částečně ze šíření dezinformací, protože teďkonc práve som otevřel oficiální stránky, který jako jsou tady citovaný normálně na Izraeli, a to je, že teda v roce 2022, ještě v aprílu, byla schválena první militární pomoc, kdy se poslalo 2000 z těch helmets, teď nevím, jak se to překládá, jakože... Helmy. Helmy, děkuju. Potom se poslalo 500, ještě v apríli, to znamená jako měsíc po začátku války, nebo dva měsíce po začátku války, se poslalo 500 neprůstřelných vest. Potom v červnu 2022 se poslalo 1000 mask proti plynu, nebo proti plynových masks. Poslali se normálně speciální obleky proti minám a výbušninám. Potom se poslali, v decembri 2022 se poslali vojenské záchranné ty prostě automobily, řekněme, já to neumím překládat, pardon. A potom teda ještě v září 2022 se začaly posílat první antidronový systémy. Takže technicky vzato... Doplním, lebo som si vypočul. Tak najprv k tým všetkým veciam. Helmy, vesty, to sú všetko veci, ktoré súvisia s humanitárnou a sanitárnou pomocou. A ešte raz, to nie sú útočné zbrane, to nie je raketový systém, to nie sú bojové stíhačky, to nie sú ako munícia. Napríklad, keď si spomenul dodávky munície, tak Američania mali v Izraeli, to znamená na území Izraela, obrovský vojenský sklad, kde bolo 300 000 tých delostreleckých striel toho natovského rozmeru, teda tých 155 mm, tak Izrael povedal, OK, je to na našom území, ale tých 300 000 striel patrí Američanom. Tak jednoducho Američania si robia s tým, čo chcú. A Američania to vlastne prevážajú, alebo už aj priviezli na území Ukrajiny. Takže ešte raz, pod tou vojenskou pomocou ja považujem útočné zbranie, ako sú lietadlá, tanky, raketové systémy, húfnice, samohybné dela. To je pre mňa, povedal by som, akože vojenská pomoc. Toto presne, čo si vymenoval, helmy, nejaké vozidlá alebo tie vesty, tak to sú veci, ktoré súvisia práve s ochranou života
tou humanitárnou a sanitárnou pomocou. Tady s vámi souhlasím, nebo takto, rozumím tomu bodu, co říkáte. To znamená, že jako ano, souhlasím, že bychom měli posílat na Ukrajinu prostě bezpečnostní vesty a takhle ty věci. Akorát tady vás nařknu z toho, že jste se jako asi omylem dopustil jakože takzvaného goalpostingu. To znamená, že vy jste na začátku řekl, že Izrael nespolupracuje s Ukrajinou a že jim nepomáhá. A teď říkáte, že jim pomáhá... Vojensky. No a teď konc... Jakože já se omlouvám, ale ono jako posílání obranných složek, jako například i jako antidromových systémů, je vojenská pomoc. Ono to jako, jakože helmy nejsou humanitární pomoc, jako ze všech definicí, které existují. Jako pokud to myslíte nějak jinak, ok, omlouvám se, rozumím tomu, ale jakože... Můžeme jít klidně dál, nechci vás tady takto, rušit. Doplním vás. Mm-hmm. Já jsem za to například, aby je Slovensko, ak ještě má, alebo my, že máme v podstatě takmer nič, jako já už nevím, čo nám ostalo v skladoch, lebo nás niekto tak demilitarizoval, niekto vieme kto, že ja neviem, ako, čím už to je ohrozenie obrany schopnosti ako Slovenskej republiky. No a takto. Ja som za to, však nech pošlú Ukrajincom helmy alebo nepriestrelné vesty. A prečo? Nech im to pošlú. Možná tady otázka rovnou uvidíme tady u mě. V diváci se ptají, kdo teda, demilitarizoval Slovensko? Já nevím, pardon, já se fakt úplně seriózně. Vláda Slovenskej republiky. Aha, okay. Ministerstvo obrany. Ok, rozumím. A... Však pozrite sa, poviem na to veľmi rýchlo. Uh-huh. Slovenská republika poslala na územie do toho vojenského konfliktu. A teraz dávajte pozor. Minimálne 30 obrnených transportérov, teda to sú tie bojové vozidlá pechoty, poslala tam minimálne 12 húfnic, tých samohybných húfnic, to sú vysoko útočné zbranie, samohybné húfnice Zuzana. Ďalších 16 sa má u nás akože vyrábať, nejaké sa už aj vyrábajú, u nás na Slovensku, hej. Poslali sme tam tisíce zbraní, tisíce alebo 10 tisíce, 100 tisíce munície, akéhokoľvek rážu. Poslali sme tam milióny litrov paliva. A toto sú veci, akože útočné zbranie. A teraz dneska rokuje parlament, alebo teda rokuje sa o tom, že ideme poslať aj tie MiG-29, a to sú bojové stíhačky. Dobrá. To je vojenská pomoc, nie helmy. Jakože, mně přijde, dobře, jako, nemusíme se hádat o definicích toho, co znamená vojenská pomoc, já naprosto chápu, jak to myslíte. Můžeme teda se vrátit zpátky k tomu Banderovi a Ukrajině, protože to byl ten původní jako samotný spor. Takto. Já se vlastně, jestli nevadí teda, že bych pokračoval teda odpovídat na ten váš jako argument ohledně Zelenského a Bandery, že vrátíme se zpátky k tomu. Že no. Za mě tam jsou dvě důležité věci. Prostě za prvé, ano, já osobně Banderu nesnáším, jak jako člověka, tak i jeho vojska, a mám vůči němu úplně identický jakoby pohled, jako například vůči Tisovi nebo jakýmkoliv lidem, kteří byli spojení s jaksi tehdejším obdobím slovenského fašismu. To znamená, že stejně tak jako mi přijde úplně nechutné, že některé strany na Slovensku, a teď nemusíme zabrušovat do politiky, jenom jako popisuju tu historii, že jako stejně tak jako mi přijde nechutné, že existují politické strany na Slovensku, které podporují Tisa, tak přijde mi nechutné, že někteří lidi na Ukrajině, včetně politiků, podporují Banderu. Jo, že obojí mi přijde jako nemorální a nechutný. Ale co já vnímám, chtěl jsi něco říct? No ano, spomenul si Slovensku republiku Tisa, potom si spomenul Banderu a Ukrajina. Já bych len takto to rozdělil. Rozlišujme. Slovenský akože režim, keď bola Slovenská republika, myslím v tej vojne 1939 až 45, Slovenská republika ako subjekt medzinárodného práva, lebo Slovenskú republiku uznalo 27 štátov a s výnimkou USA všetky veľmoci. Hej? A 27 štátov, keďže vtedy sme mali menej ako 50 štátov na svete, ako medzinárodných subjektov, ako štátov, tak 27 štátov nás Slovenskú republiku akože uznala väčšina štátov. Ale teraz my sa nebáme o Slovenskej republike, o štátnosti, to je rozdiel. A bavíme sa o režime tej Slovenskej republiky. A teraz, keď to premením na tú Ukrajinu, tak my sa teraz bavíme o tom režime, aký je na tej Ukrajine. To znamená, momentálne na Ukrajine antidemokratický, nacistický, zločinecký, probanderovský, militaristický režim. Takto, ono technicky vzato, nebo takto, ja neviem ani kde začít, že... Já si nemyslím, že na Ukrajině je nacistický režim, to protože já jsem teda psal svou bakalářskou práci o politologii na téma nacismu a ono to nesplňuje žádnou z těch definic. Nebo já nevím, jak vy definujete slovo nacismus.
OK, tak jednu vetu si povedali, ja to len doplním. Dobrá. Takže podľa teba na Ukrajine není nacistický režim, áno? No není, stejně jako kdyby, okay. Například, kdyby například na Slovensku teďkon z dalších volbách demokratických by vyhrál například, co já vím, Kotleba nebo Mazurek, tito lidi, kteří oslavují Tisa, tak to neznamená, že Slovensko je nacistický stát přeci. Že aby se stát stal, aby se ze státu stal jako nacistický... Ještě raz, rozlišuj ten režim. Já jsem ještě raz. Uh-huh. Já hovorím, že na Ukrajině je nacistický, probanderistický, zločinecký... zločinecký, nacistický režim. A to, že to je chválihodné, že ty si písal o tom nejakú bakalárku a takto. Však len nacisti pálili knihy v takom rozsahu, ako dal pokyn Zelenský. To znamená spáliť 100 miliónov ruských kníh. Ale to není nacistické? Ale to není definice nacizmu. Že nacisti napríklad stavili dálnice. No. V Česku sa taky staví dálnice. Znamená to, že Česko je nacistický režim? Ale... Jako, to nesouví, jako já taky nesouhlasím s tím, že by se neměli pálit knihy, ale stejně jako třeba, já nevím, jestli to sledujete v Americe, ale v Americe je velká kritika progresivního hnutí, že progresivci všechny nazývají náckami, jo, že někdo je třeba s nima nesouhlasí, tak je dezolát a tento je nácek a konzervativní... To je presné na Slovensku, to oni prebrali. Jasně, ano. Ale vy děláte úplně tu samou věc, akorát s vašimi oponenty. No vy nazýváte svoje oponenty nacistami, protože to nesplňuje tu oficiální definici. Ale ty si môj oponent a ja ťa nenazývam nacistom. No, oponenty preto. Myslím ako Ukrajinu. Ešte raz. Mojím oponentom není Ukrajina ako ukrajinská štátnosť. Ja hovorím, že režim na Ukrajine, už to rozdielme, prosím ťa. Dobre. Štátnosť je štátnosť a bavme sa o tej terminológii. A štátnosť teda... na Ukrajine, ukrajinská štátnosť. A ja hovorím, že na Ukrajine je pri moci militaristický, zločinecký, banderistický alebo probanderovský nacistický režim. A proč si myslíte, že ten režim, jo, budu se ptát na ten režim, proč si myslíte, že ten režim je nacistický? To je ta moje otázka. Dobre, takže začneme tým Banderom, akože áno. Takže začneme tým Banderom. Pardon, já jsem strašně umlám, že do toho skačím, jenom jako jaká, já stále nechápu, co je teda u vás, jako definice, jestli mi to můžete vkrátce říct, že co je definice nacistického režimu? Dobre, co musí... Vraždili nacisti akože Rusov, Poliakov, Ukrajincov, aj Židov, ano. Banderovci. Ano. Spolu s nacistami. Ano. Vraždili. Stejně jako Tiso. Prosím? Stejně jako Tiso, ano, udělali to. Ale koho Tiso vraždil ještě raz? Romou, Židou, Maďarou. Ale nevím, či si... K tej terminologii poďme, hej? Mm-hmm. Takže... Tiso za celé obdobie, keď bol prezidentom tej Slovenskej vojnovej republiky, tak nepodpísal, napriek tomu, že bola vojna a vtedy život nemal takú hodnotu, tak nepodpísal ako katolický kňaz ani jeden trest smrti. Čiže aj všetci jeho politickí oponenti prežili a potom sa mu mohli akože pomstiť. A ešte raz, koho Tiso akože vraždil? Ja nezastávam Tisa, ja sa len pýtam, že Tiso jednoducho koho vraždil? No, když někoho pošlete do vlaku, aby odjel a potom někdo jiný ho zabil, tak je to též vražda. Že stejně jako kdybych já si objednal nějakou prostě vraždu a ten druhý člověk někoho zabil, tak já jsem taky vrah, protože já jsem zaplatil někomu za to, aby někoho zabil. A tady se doslova stalo to samý. Dobré, teraz jste to lepší zadefinoval. Takže politický režim, kde na čele toho politického režimu v té vojnové Slovenské republiky byl Tiso, tak od marca 1942 do októbra 1942 počas týchto 6 mesiacov, napriek tomu, že Slovensko bolo takisto okupovaná krajina, v tom čase svetovou veľmocou Nemeckom, lebo Nemecko bola v tom čase svetová veľmoc, tak áno, ja som proti tomu, nesúhlasím s tým, akože čo sa robilo, hej, aby ma tu nikto neobvinoval. Takže spravili sa tieto zločiny proti židovskému obyvateľstvu. Ja to, samozrejme odsudzujem tie zločiny, to je jasné. Ale teraz, ako náhle, viete, bola vojna a takisto bola propaganda. A dokonca, ako náhle sa zistili všetky tie skutočnosti, tak s tými transportami Židov, čo bolo strašné pre tú židovskú populáciu a odsudzujem tie transporty Židov, tak s tými transportami Židov sa prestalo. A prestalo sa aj napríklad na základe pokynu Tisa. Potom tie transporty ešte pokračovali po vypuknutí Slovenského národného povstania, no ale tam už Tiso a vláda nemala žiadny vplyv, lebo tam už rozhodovali o všetkom Nemci. No jasne, ale to není tá dôležitá vec. To znamená, že jenom kvôli tomu, že niekto prestal
dělat nějakou zlou věc. Já si dokážu představit, že Bandera taky třeba v noci nezabíjel lidi, protože spal. Ale jakoby, ta důležitá věc, kterou já vnímám, je, že jenom kvůli tomu, že dnešní ukrajinský režim podporuje Banderu, neznamená automaticky, že ten režim je nacistický. Tak ten rozdíl vám povím. Okay. Víte, jaký je rozdíl? Že Bandera, teda Stepan Bandera, 2. júla 1941, to znamená menej ako 2 týždne potom, ako hitlerovské Nemecko 22. júna 1941 napadlo Sovietský zväz, tak Stepan Bandera zorganizoval pogromy na Židov osobne. Čiže boli tam Banderovci, bol tam aj on. Tam bolo minimálne vo Lvove vojenský prápor Nachtigal. Bolo tam minimálne 2500 židovských obetí. A teraz si môžete na to pozrieť. Sú o tom písané knihy izraelskými autormi, čiže žiadna ruská propaganda. Sú na to tisíce diel v Polsku, lebo ešte raz, vo Lvov v roku, v tom čase, keď to sa celé dialo, tak akože do roku 1939, teda do 1. septembra 1939, Lvov bolo polské územie. Rozumieme si? Čiže takto. Bandera bol masový vrah aj do roku 1939. On v roku 1934 ako masový zločinec dal pokyny na zavraždenie ministra vnútra Polska, čiže Bronislava Pierackého. Zavraždili riaditeľa Lvovského divadla na území Polska. Hej. Zavrazili sovietského konzula vo Lvove, zase na území Polska. Čiže toto boli jeho hlavné aktivity. Akože, a tam je ten rozdiel, že Tiso vyvíjal takú politiku, ako vyvíjal, ale on sa priamo so zbraňou v ruke a priamo neorganizoval taký pogrom na Židov, ako to riešil Bandera. Tak to. A nezastávam sa politiky Tisa vo vzťahu k tomu, čo sa na Slovensku v tom čase stalo. Ja ten režim nebol demokratický, rozumiete mi, na Slovensku? Ja viem, ja súhlasím s tým, co říkáte. To znamená, že ja vím, že Bandera robil strašný zvierstva, toho človeka odsuzujú, nesnáším, stejne ako Tisa. A teďkonc, třeba, kdybyste, jako, ano, já si myslím, že jak Bandera nebo Banderův režim, tak i ten Tisův režim, oba dva spadají do nějaký prostě charakteristiky nacistického režimu nebo fašistického, ten jako rozdíl už je tam minimální v tom případě. Ta důležitá věc, která mně přijde aspoň za mě, je, že jako, pokud jeden člověk, například, nevím, vraždil lidi vlastní rukou a ten druhý pouze platil ostatním, aby je vraždili, tak pro mě to už jako relevantní není. Oba dva jsou vrahové. Ta důležitá věc, kterou já vnímám, je, že jenom kvůli tomu, že nějaký režim, jakože v dalších po 100 letech nebo po x letech, řekne, že tento člověk je národní hrdina nebo tento člověka podporujeme, to z toho režimu samo o sobě nedělá nacistický režim. To je to samé jako třeba Rowlingová, asi jste zaznamenal tu kauzu, tak ona měla velice trapnou situaci, kdy podpořila bývalého nacistu, omylem. To ale z ní samo o sobě nedělá nacistu. A stejně tak nedělá... Stejně tak nedělá... K tomu, čo ste povedali. Mm-hmm. Lebo ako, prepáč, ale to je troška od veci, čo si povedal, že to, že na Ukrajine vychvalujú nejakého Banderu, stavajú mu pomníky. Tak takto. A tu ti poviem 10 dôvodov, 10 ich poviem, že prečo Slovensko je moderná krajina a prečo Ukrajina není moderná krajina. Ukrajina je ponorená v banderovskom, zločineckom, historickom opojení. Takže vieš si predstaviť, že by v Bratislave sa hlavná ulica, hlavný prospekt bol pomenovaný po vojnovom zločincovi a kolaborantovi s nacistickým Nemeckom? Áno. To nie je na Slovensku možné. Ja. Na Ukrajine sa hlavný kievský prospekt volá prospekt Stepana Banderu. A čo je irónia, tento hlavný kievský prospekt ide od centra Kieva až po Babí Jar. To je to miesto, kde je vlastne... Nacisti zavraždili viac ako 100 tisíc prevažne Židov, ale boli to aj Ukrajinci, aj rusky hovoriaci, akože obyvatelia. Teraz, takže vie si ty predstaviť, že by po Slovensku sa stávali tisíce pomníkov nejakým kolaborantov s nacistickým Nemeckom? Takže viem, nikto sa nestáva, žiadne pomníky sa nestávajú. Ja si to viem predstaviť. Ale,
No ale na Slovensku sa nikomu nestáva žiaden pomník kolaborantovi s nacistickým Nemeckom. No, akože, za prvé, zatím ne, kdyby, ja říkam hypoteticky, kdyby vyhrál Kotleba, Mazurek, anebo jakákoliv z týchto stran. Ale prečo ideš hypoteticky? Ty povedz, aká je situácia minimálne od roku 2005, keď sa tam na Ukrajine stal prezidentom Viktor Juščenko, ktorý v roku 2010 zákonným spôsobom, akože zákonným v úvodzovkách, v rozpore so všetkými európskymi hodnotami postavil na úroveň akože národného hrdinu Stepana Banderu a Romana Šuchieviča. No, ja si třeba pamatuju. Proti tomuto protestoval Európsky parlament, však si pozri rezolúciu Európskeho parlamentu. Ale ja s tým súhlasím, ale ja říkám, že třeba když na Slovensku, tak když nechceme hypoteticky, tak půjdeme historicky. Když vyhrál Kotleba mandát toho Banskobystrického župana, tak to neznamená, že třeba Rusko nebo jakákoliv jiná země má teďkon právo intervenovat do Banskobystrického kraje a udělat tam reformu, protože tam vyhrál nacista. Nebo stejně tak, jako já vím, že teda ono to není hlavní prospekt, ale třeba v Varíně máte že jo, Tisovou ulici a opět to jako neznamená, že já nebo kdokoliv jiný Evropská unie může teďkon jít a denacifikovat Varín, protože tam mají prostě ulici. Jože, jako můj argument je ten, že je rozdíl mezi nacistickým režimem, který tu byl jak na Slovensku, tak i v Ukrajině, a tím, že dnešní režim, buď slovenský, anebo ten ukrajinský, vzhlíží k jednomu z nich jako k jako národnímu hrdinovi. Že mě to vadí. Já nesouhlasím s podporou Banderovi, mě to vadí. Ale prepáč, lebo už na začátku, nevím, ako by som to nazval, ale tam je jedna logická chyba. V tom, čo ty povedal, že nejaký Kotleba, tak takto. Ja som z Banskej Bystrice, takže mám celkom pomerne dobré informácie, že ako vlastne nejaké veci tam sa diali. Ale ja nemám informáciu o tom, že by ktokoľvek zo Slovenska vraždil ruskohovoriace obyvateľstvo, že by ktokoľvek zo Slovenska zakazoval ruské knihy, zakazoval ruskú kultúru, zakazoval ruský jazyk. Toto sa dialo na území Ukrajiny s posvetením vedenia, politického vedenia Ukrajiny. Jednoducho, Kiev začal bombardovať Donbas, Kiev poslal tam delostredstvo a vojsko, poslal tam armádu, aby týchto ľudí z politických dôvodov likvidovali. Čiže ty, prepáč, hypoteticky, že čo keby Kotleba, ale mňa nezajíma, čo keby Kotleba. Kotleba sa do parlamentu nedostane, lebo má teraz momentálne 2%, takže to je hypoteticky o ničom. Dobre. Ale keď ideme ďalej, prečo sa na Ukrajine nevyšetrujú tie zločiny? Keď 55 ľudí bolo podpálených banderovskými nacistami, konkrétne z Azova, pluk Azov, v Rusku zakázaný nacistický pluk Azov, podpálili tam 54 Rusov alebo ruských hovoriacich, teda Ukrajincov, len za to, že mali iný politický názor. Nič takéto sa na Slovensku nedialo a dúfam, že sa ani nebude diať. No, dialo sa to. Prosím? Že dělo se to, protože definice nacismu neznamená jenom ruská menšina. Ale my se bavíme nie o roku 1905. Já taky ne. Já třeba mluvím o tom, když slovenská policie napadla, a teď mi připomeňte, jak se jmenuje ta vesnice nebo město, kde zbyla přes 50 Romů, teď jak se to jmenuje, na M. Moldavská vesnice. Slovenská Moldava. Moldava, no. Tak jakože, víme, že jako neustále se Moldava nad Bodvou, že na Slovensku se dějí jako velice nechutné rasistické činy, které jsou zároveň i schvalovány tou vládou vůči Romům, vůči Maďarům, vůči mnoha různým menšinám. Potom můžeme klidně mluvit i o LGBT menšinách, to už je jako taky další menšina, která je utlačovaná. A teď konc, já jsem si vědom toho, že na Ukrajině existuje diskriminace Rusů. Já to jako vím. Ale to neznamená dvě věci. To neznamená, že ukrajinský režim je nacistický a hlavně není pravda, to druhá věc, kterou jste říkal, a to je, že Ukrajina začala bombardovat Donbas. To jako faktograficky není pravda. No, jasně, ne. Nikto z Donetska, z Luhanska nepritiahol vojsko a nezačal bombardovat Kiev alebo Lvov. Bolo to presne tak, ako ti hovorím. No nie, okupovali to území. Kiev tam poslal armádu a začali ich bombardovať. A proč tam poslali armádu? V roku 2014. Oni tam poslali armádu jako jen tak, nebo tam byl nějaký důvod, proč tam poslali armádu? Z politických důvodů. Z jakého politického? Jakože jen tak prostě se rozhodli, že teď tam pošleme armádu do Donbasu. No, Donbas povedal, že oni nerespektují ten protiústavný, protištátný krvavý prevrat Majdan v Kieve v roku 2014 a že jednoducho oni nechcú byť pod takouto nacistickou vládou. Akože prepáč, vláda
alebo nejaká demokratický režim, ktorý vznikol protiústavným púčom, nemá žiadnu legitimitu. Ale to není pravda. To, že to uznali pravda. Američania. Ale však Američania uznali aj za venezuelského prezidenta nikým nevoleného nejakého Gaudu a neviem ani, ako sa to hovorí, Gaudo a tak ďalej. Kde je ten Američanmi aj Európskou úniou, dokonca aj Slovenskom označený za prezidenta Venezueli? Kde je? Tak nikde. To... Pozor, tak tam jsou dvě důležité věci a můžeme si vybrat, který z těch dvou no. jako argumentů rozebírat jako první. Že první věc je, že Majdan byl naprosto legitimní jako protest. A druhá věc je, že jako kdo... Majdan byl trvavý protistátný protiústavný prevrat. Jako, nechte mě prosím domluvit, když tak. A potom ten druhý argument, který můžeme rozebrat, je to, že kdo přesně na Donbasu vyhlásil separátní území. Tu separaci nevyhlásili ukrajinští občané, kteří měli většinu v nějakém referendu, jako například bylo ve Španělsku během katalánské separace, co ale jo, v Katalánsku. Ale co se stalo, je, že ruským separovaný, teda pardon, Kremlem podporovaný nebo sponzorovaný jednotky tehdy vyhlásili to území a pozor, tohle je přiznaný Putinem. Putin tohle přiznal v roce 2021, že se to stalo. Takže teď, já nevím, jestli chceme nejdřív řešit Euromajdan anebo bombardování Donbasu, to si řekněte vy. Ne, prosím, vrátme k tomu Majdanu. Uh-huh. Akože, já, to je tvoj názor, rešpektujem ho, že ty si povedal, že to bolo nejaké legitimné. Tak takto. Victoria Nuland, to znamená námestnička ministra zahraničných vecí USA, povedala, že nás to stálo 5 miliard. Uh-huh. Teda nás, to znamená USA. A oni zorganizovali cez osprostievacie agentúry a Sorošovcov protiústavný, krvavý, protištátny prevrat na Ukrajine. A to, čo si ty povedal, že to bolo nejaký legitímny protest. To znamená, že to, čo sa potom dialo napríklad v tom parlamente, to bolo legitímne? Jasne. Ale ja mám... No nebolo to legitímne, lebo nemali ústavnú väčšinu na to, aby mohli jednoducho ukrajinskom parlamente v Kieve, aby mohli... Prečo nepočkali teda do volieb? Však o pár mesiacov mohli byť voľby. Prečo ja. Museli ísť na tú krvavou cestou? Prečo klidne to muselo to takto dospäť? Však mohli, o pár mesiacov by boli voľby, tam by boli odhlasovali, že Viktora Janukoviča teda ho pošlo na smetisko dejín politické a boli by zvíťazili vo voľbách týchto, čo by chceli. Ja vám to klidne, to klidne řeknu. Na to, čo si ty povedal, v tej Verchovnej rade, čo je teda tá najvyšší, ako tá, ten parlament Ukrajiny, Verchovná rada, tak akože tam im chýbali 3 hlasy na to, aby mohli spraviť tie ústavné zmeny, ktoré akože k tomu potrebovali. Tak mi nehovor, že tam nebol púč. Bol tam protiústavný púč. Tak. A ľudia nie sú povinní rešpektovať to, čo vzniklo protiústavným púčom. Tak to... A Majdan vznikol protiústavným púčom. To, že to až rešpektujú Američania, Brusel a všetci naši mopslíci a všetci naši neviem kto ešte a tak ďalej, to neznamená nič. To bol protiústavný krvavý a protištátny prevrat. Tak to. Ja neviem, jestli víte, jak funguje Sokratova metoda, jestli bych to mohol s vámi skúsiť. A protože ja bych sa rád zeptal, jestli třeba vy si myslíte, že zavraždění Heydricha v České republice těma parašutistama bylo legitimní? Bol to teroristický útok, to je normálne. A myslíš, že znamená bylo... legitimné? Takto, najprv si povedme definíciu, čo znamená u teba legitimné? Ja som řekl, že je to legitimní, ja si myslím, že to je morálne správny a naprosto v pořádku a myslím si, že to je dobrá vec. Takže ja si myslím, že je legitimní, že zabili Heydricha. Myslíte si, že bylo legitimní? Nebo bylo dobré, okay. Nebo morálne zabít Heydricha tehdy? Bol to výsledok činnosti toho československého odboja. Československý odboj sa rozhodol tak, ako sa rozhodol. No a váš názor? Jakože áno, nebo ne? Môj názor je, že mohli to takto spraviť. Otázka je, že tie dôsledky, ktoré potom boli, tak neviem, či stali za to za to zabitie jednoho človeka, keď potom tam boli tisíce mŕtvych. Ja som ale jako, je to otázka, jakože áno, ne, že myslíte si, že bylo dobře, nebo legitimne, nebo morálne, jakýkoliv slovo sa tam zase víte, jestli je v pořádku to, že zabili Heydricha, ti vojáci? Takto. Je to doslova ano, ne otázka. Oni, keďže to bol odboj, tak oni mali legitimitu na to, aby spravili, a dokonca boli tam poslaní československou vládou, však to bolo organizované exilom, tak spravili to, čo spravili. A ako z pohľadu československé vlády to bolo legitimné. A z pohľadu vás? To nebolo legitimné. Z pohľadu vás to nebolo legitimní? Nie, ja nehovorím, že z môjho pohľadu to nebolo legitimné. Ja hovorím, že ešte raz, ak dám tam pohľad československej vlády a odboja, tak to bolo legitimné. Dobre.
Ak je tam nejaký iný pohľad, tak ten sa na to môže dívať inak. Ale ja sa tam na váš pohľad. Jako váš, my sa bavíme o vašich názorech. Ja tady nedebatujú s panem Benešem, že jo? Že mne zaujíma váš pohľad. Ako, ja osobne si myslím, že bolo to legitimné, aby to spravili. To, ako, myslíme, bavíme sa teraz o tom atentáte na Heydricha. Áno, presne tak, o tom sa bavíme. Ako, vôbec ako nemám s tým ako nejaký problém, že áno, spravili takýto jednotlivý teroristický útok, alebo atak, hej, a zabili tam toho predstaviteľa nacistickej ríše. Super. Významného predstaviteľa, však Heydrich bol teda šéf toho protektorátu. Přesne Ale tak. Ja sa pýtam jednu vec. Dajme si to na tie ukrajinské nacionálie, hej, na to, čo sa vlastne tam akože stalo. Pardon, my sme ja som sa ptal ohledne toho, jestli môžu pokračovať v tej Sokratovej metóde, že my sme sa teďkon shodli, pretože ja sa vám shodnú, jo, že... Bolo legitimné zabíjať ľudí a posielať tam armádu, aby zabíjala ľudí na Donbase? Však oni už 9 rokov tam bombardujú. Ja vás fakt prosím, jako, nechte mne položiť tú otázku, potom klidne vám nechám sa k tomu vyjadriť, akáhle chcete. Jako, ja sa s vami shodnú, že jí bylo v pořádku zabít Heydricha a teďkon ta věc je, že vražda Heydricha za prvé byla organizovaná ze zahraničí, to jste i sám řekl, a zároveň vražda Heydricha byla protiústavní. V té době nebylo v ústavě povolený zabít velitele protektorátu, z toho, co já si pamatuju. A teďkon, ta věc je, že jenom kvůli tomu, že něco je protiústavní, anebo že něco je sponzorovaný ze zahraničí, neznamená, že je to nelegitimní. Já jsem se dokonce v přípravě na tuhle debatu nastudoval, jak přesně probíhaly ty euromajdanské protesty od roku 2013 a 2014. No. A v rámci těch protestů tak byly schváleny takzvaný anti-protest laws, nebo já teď nevím, jak to překládat do češtiny nebo slovenčiny, prostě antiprotestní zákony, kdy Janukovič doslova do ústavy dal, že lidé nemají právo se shromažďovat. A já říkám, že jenom kvůli tomu, že něco je protiústavní, protože ono to fakt bylo protiústavní, to, co dělali lidi na Euromajdanu, to ale nijak nevyvrací to, jestli to je dobře nebo špatně, to je prostě irrelevantní. Stejně jako je irrelevantní to, jestli je nebo není protiústavní zabíjet Heydricha. Tým, útok na Heydricha byl jednotlivý útok, rozumíme si? Mm-hmm. To byl jednotlivý útok. Nacistický režim z Kieva vraždí ruskohovoriace obyvateľstvo na Donbase od roku 2014. A teraz pozrieme sa napríklad aj na ten medzinárodnoprávny aspekt. Pretože Ukrajina porušila medzinárodnú mierovú dohodu Minsk 1 z roku 2014, Minsk 2 z roku 2015, ktoré sa stali súčasťou, ten Minsk 1 a Minsk 2 sa stali súčasťou medzinárodného práva, pretože tam bola dokonca schválená rezolúcia číslom 2202, zo dňa 17. mája 2015 Bezpečnostnou radou OSN. To znamená, že ukrajinský režim mal prestať bombardovať Donbas, mal prestať vraždiť ľudí a mal dodržiavať tieto minské dohody, ktoré predstavitelia ukrajinského režimu podpísali a kde boli dokonca garantmi aj Nemecko a kde boli garantmi aj Francúzsko. A pamätám sa, čo sa stalo? Ex-kancelárka Nemecka, Merkelová, a ex-prezident Francúzska Hollande, a dokonca ex-prezident Porošenka, Ukrajiny ako Porošenko, sa všetci traja vyjadrili. Však tie mierové dohody Minsk 1, Minsk 2, veď to bol len taký podvod na tých Rusov, aby sme mohli tú Ukrajinu ďalej vyzbrojovať, aby sa mohla pripraviť na ten vojenský útok proti Ruskej federácii na ten Krym. Preto Zelenský v roku 2021 vydal dekret o vojenskom znovu dobití Krymu. Takže my sa netvárme, že nacistický režim na Ukrajine jednoducho napriek tomu, že nedodržoval mierové dohody medzinárodné, ktoré podpísal, tak my sa netvárme, že oni sú nejakí ľudomilovia. Ale ja predstavitelia toho režimu sú masoví vrahovia, alebo aj tí, ktorí tam boli, lebo predtým tam bol, ak sa pamätáte, ten kovaný fašista, ten Porošenko Peter, tiež inej národnosti, ako sme sa bavili aj pri Zelenskom. A viete, čo on spravil? Však on čo vyhlásil? To ATO, a ATO bola antiteroristická operácia, to je len iný názov pre vraždenie ruskohovoriaceho obyvateľstva na Ukrajine. A kde sú tie predvolebné sľuby toho Zelenského, že ukončí tú vojnu, tú občiansku vojnu na Ukrajine? Takto. Všetko v rozpore so všetkými sľubmi. Všetci politici oklamali obyvateľov Ukrajiny v
vtiahli ich do krvavej vojny. My sa netvárme, že Zelenský, ktorý je tam už vyše 3 roky pri moci, od roku 2019, že on nemá žiaden podiel na tejto vojne. Ale má veľký podiel, pretože bolo v jeho moci túto vojnu nielen zastaviť. Prečo napríklad Zelenský nechce ten mier? On nechce mier. Jasne, že chce mier. Áno. No jasne. Všetky mierové ponuky odmieta. Dobre, ja vám takto, ja mám vícero jako argumentu z toho, co jste řekl, ale nejvíc mi asi vadí tenhle argument, že jako odmítá mírový ponuky. Že no. Já zkusím dát opět analogickou situaci, prostě nějakou prostě analogickou. No má zaujímat, ta mírová ponuka Zelenského má zaujímat. No, že jako já jsem byl například šikanován ve škole a prostě... Prosím tě, tým, prepač. Může použít analogiu? Nedávaj mi analogiu, která není z pohledu mezinárodního práva, historie, politiky. Dobrá, taky, dobrá. Súkromnoprávny rozmer nemůžeš akceptovat na zahraničnou politiku a na geopolitiku. Nebuďme... Dobrá, to, tak, to, jo, tak, prostě já, tak já použiju jinou analogii, dobře. OK. Fašistický Německo zautočilo na území Sudet. To už je analogie, která je spojena s mezinárodním právem. Ano. A teď konc. Oni řekli, že nebudou útočit na území prostě České republiky nebo tehdejší České republiky a Slovenska za předpokladu, že se splní Československé republiky, že se splní obrovské množství podmínek. A já říkám, že přistoupení na mír neznamená, že přijmete všechny podmínky nebo všechny jako předpoklady, které vám nabízí ten diktátor anebo ten útočník, protože s teroristami, jak asi víte, se zaprvé jako nevyjednává, ale za druhé, jenom kvůli tomu, že nějaká prostě mezinárodní jednotka, nech je to Hitler, anebo třeba ještě víc relevantní příklad z historie, nebo moderní historie je ISIS, protože ISIS řekl, že jediná mírová smlouva, kterou podepíšou s Amerikou, je ta, když odstoupí veškerá jejich vláda a když všichni Američané přestanou být křesťané. A teď konc. Mojí otázkou je, pokud Amerika přestane, jakože odmítne spolupracovat s ISISem, znamená to, že oni nechtějí mír? Protože dle vaší logiky, co vy říkáte, je, že Putin představuje nějaký kompromis pro Ukrajinu. Ten kompromis znamená, že se vzdají Krymu, vzdají se Donbasu, nebudou válečné reparace a ještě odstoupí vláda a já nevím, co ještě vydají Zelenského do Ruska, nebo já fakt nevím, co všechno oni chtějí. A já říkám, že Zelenský to odmítá z velice logického důvodu, protože je to natolik absurdní kompromis, stejně jako je absurdní, když ISIS říká, aby Amerika se stala nekřesťanskou zemí. Prostě jako ta chyba není na straně Zelenského, který odmítá ten mírový jednání, ta chyba je na straně toho subjektu, který útočí na tu zem a představuje ten návrh v úplně bizarních měřítkách. No, dobré. Můžem teraz já? Jasně. Dobré. Takto, já nejsem žádný špecialista na nějaké české dějiny. Najprv si spomenul toho prezidenta Háchu. On se vlastně stal prezidentem té druhé Československé republiky. Dá se povedať, keď Beneš zbabelo ušiel, teda odletel najprv do Británie lietadlom. On odletel nejako 5. a 6. oktobra 1938. Vieme, ako to bolo. Ja nie som zástupcom prezidenta Hácha a už vôbec nie prezidenta Beneša. Takto. Tú politiku z počiatku, ktorú teda podpísal a ktorú viedol ten prezident Hácha, on nakoniec na to bol aj trestaný alebo odsúdený, alebo vieme, ako to bolo. Tak žiaľ Bohu, v našej debate, ale on zachránil množstvo životov, lebo vieš, čo je úlohou politika? Ja som ti to už povedal. A úlohou aj Zelenského ako politika je chrániť životy. Lebo život je najvyššia hodnota. Keď nemáš život, tak ani územie, ani peniaze, ani národnosť, ani štátnosť nemá žiadnu hodnotu, lebo keď neexistuje život, tak neexistuje nič. Takže, ak si niekto myslí, že tie 100 000 mŕtvých Ukrajincov a tým 100 000 zranených a zničených ľudských životov na Ukrajine stoja Ukrajincom za to, aby podporovali americkú politiku na Ukrajine, aby sa pchali do NATO, aby nerešpektovali zákonitosti geopolitiky, lebo to sú zákonitosti geopolitiky, tak OK, ak si myslia, že im stojí za to Ukrajincom mať zničenú krajinu v troskách, v blackoute, bez elektriky, vyľudnenú, minus 55% priemyselnej výroby, to sú údaje Svetovej banky za rok 2022. Ak si oni myslia, že toto všetko trápenie a HDP dole minus 40%, tak ak si myslia, že im to za to všetko stojí, tak je to ich presvedčenie OK. Ale ja si myslím, že úlohou politika je robiť realistickú politiku. Nie zdecimovať obyvateľstvo vlastnej zeme alebo vlastnej krajiny Ukrajiny pre záujmy niekoho iného. Teraz pre záujmy cudzých elít.
Takže to, čo si povedal k tej, ako by som povedal, k tomu postoju Zelenského, tak on si dal ten 10-bodový mierový plán. No tak to, čo on tam napísal, tak to je nie mierový plán, to povedali Američania. Tých 10 bodov, ktoré tam dal Zelenský, to je bezpodmienečná kapitulácia Ruska. Ale ty, keď si politik na čele štátu, tak máš mať realistickú politiku. Však od polovice októbra 2022 Ukrajinci do dnešného dňa, dnes máme 8, koľkého dneska, 15, 16, 17 marca, tak 2023 nezaznamenali žiaden výrazný vojenský úspech. Ale prišli minimálne o 100 tisíc vojakov mŕtvych a 100 tisíce zranených. Víte, kolik lidí prišlo Rusko? Prosím? Víte, o kolik lidí prišlo Rusko? Včetne ekonomických situácií? Jakože môj problém... Ešte raz, vojna sa vedie nie na území Ruska. Veľmoci, obidve veľmoci, aj Ruská federácia, aj Spojené štáty americké, vedú túto svetovú vojnu o hegemóniu, tak ju vedú na území tretieho štátu, vedú ju na území Ukrajiny. Rusko nemá zničenú Ukrajinu, nemá zničený Tyl. Pardon, tohle je pro mňa zajímavá otázka. Rusko, ako, vy se vám, ako, já vím, že se jedná o území Ukrajiny, ale vy si myslíte, že válka na Ukrajině od toho roku 2022, nebo kdykoliv to začneme, tak jakože nemá ekonomický nebo společenský dopad na Rusko? Ale jakože množství lidí, kteří... Prosím, to nepochopil mezi podstatou život, lidský život a potom je ekonomika. Aké máš priority? Ekonomiku? Ja som povedal jasne. Pardon, že... ale je vztah medzi ekonomikou a lidským životem. Když ekonomika krachuje, tak lidi chcípají. Ešte raz. V Rusku lidi umírají hladem. Keď pošle Zelenský 100 tisíce ľudí na front, tam je už 10. vlna mobilizácie, takže keď on ich poslal tam na front zomierať, tak on jednoducho obetoval ich životy týchto ľudí nie kvôli ekonomike. A Putin urobil čo? On tam poslal zomrieť. A Putin udial to samý. Veď Putin dělá úplne stejnú vec, ktorú vy popisujete. Ale ja hovorím jednu vec, že aby sme si rozumeli, úlohou politika je chrániť ľudské životy. To je prvá jeho povinnosť. Teda ja si to myslím. Takže... Ak sú nejaké iné hodnoty pre politika, byť napríklad zaprdancom nejakej cudzej mocnosti, tak to je jeho presvedčenie. Takže, ja podľa vaši takže podľa vašej logiky Putin je zlý politik, pretože posíla lidi na vojnu. Ešte raz. Putin si chrání svoje geopolitické a štátoprávne záujmy Ruskej federácie, ale pozor, preto, že on na rozdiel od USA, ktoré sa natlačili na hranice s armádami a teda so zbraňami na hranice Ruskej federácie, Estonsko, Litva, Lotyšsko, Ukrajina, Gruzínsko, to sú všetko krajiny, ktoré hraničia s Ruskou federáciou, tak Putin sa nenatlačil na hranice Mexika z USA alebo na hranice Kanady z USA. Čiže pre Rusko je toto existenčná vojna. Existenčná vojna. Pre Ameriku je to vojna, ako zarobiť tisíce miliárd. Je to vojna, kde chcú zničiť Ruskú federáciu. Takto, povedme sa na rovinu. Američania ani NATO neporazia Ruskú federáciu vojensky. Oni ju môžu rozvrátiť znútra. To znamená, ak by sa im podarilo tú Ruskú federáciu oslabiť znútra, tak je schopné, môžu ju teda poraziť a rozložiť nejakým spôsobom. Ale vojensky ju neporazia a to sa môže byť nejaká budúca debata o tom. A ja ti hovorím, že Američania a Rusi sa v budúcnosti dohodnú aj na úkor Ukrajincov. Aj na úkor Ukrajincov. Ukrajinci sa len budú dívať, že čo tam je. A dokonca ešte aj v NATO sú teraz rôzne názory. Tá európska časť NATO, to znamená napríklad Briti, Francúzi a Nemci, majú iné názory ako Američania. Američania už tajne, alebo teda oficiálne rokujú ich ministri, tí najvyšší predstavitelia, napríklad... Koľkokrát sa stretol William Barnes? William Barnes to je šéf CIA, hej, americká ústredná spravodajská služba. A Evgeni Naryškin je zase šéfom ruskej zahraničnej rozviedky. Koľkokrát sa už medzi sebou stretli na najvyššej úrovni a dohadujú sa, že čo, ako to vlastne všetko dopadne. Tam tie komunikácie medzi Ruskou federáciou a USA existujú. Takže a teraz Američania už súhlasia na to, ako súhlasia s jednou vecou, že Ukrajinu treba rozdeliť, že bude tam demilitarizovaná zóna a tá západná časť Ukrajiny bude pod vplyvom USA. Kdežto? Toto jednoznačne nevyhovuje tým európskym spojencom NATO, teda Británii, Francúzska, Nemecka, ktorí chcú eskalovať konflikt do takej miery, že aby sme my neboli prekvapení, keď ešte počase tam naženú aj nejakých ľudí z krajín strednej a východnej Európy, že ich naženú do tejto vojny,
pod akoukoľvek zámienkou, napríklad, že tam pošleme najprv MIGy a tak ďalej, vieš, MIGy to sú tie bojové stíhačky, tak aby sme potom neboli prekvapení, že čo sa ešte môže všetko stať. Takže už aj v tom vnútri NATO je rozpor. Američania nechcú ísť do atomového konfliktu s Ruskou federáciou. Oni to nepotrebujú. Oni chcú poraziť Ruskú federáciu konvenčnými zbraňami alebo ju rozvrátiť znútra. Toto je ich strategický cieľ. A v tej vojne, o ktorej sa bavíme, vôbec Američanom nejde o nejakú strategickú, akože strategickým záujmom USA nie je územná integrita, územná celistvosť Ukrajiny. To je nezmysel. Strategickým záujmom USA je oslabiť Ruskú federáciu a ekonomicky čo najviac poškodiť Európsku úniu. Toto je strategickým záujmom USA v tejto vojne. A nie je územná celistvosť a integrita Ukrajiny. Dobre. A kto toto nepochopil, tak akože tak, ja tu sa nejde o územnú integritu. Takže treba byť realista. Poviem ti iný príklad, prepáč, ale jeden príklad ti poviem. Ja dúfam, že v tom sa zhodneme. V roku 1968 nás napadlo 5 krajín Varšavskej zmluvy. 5 štátov Varšavskej zmluvy. Ich armády nás napadli. Československo, áno. Bola to jasná invázia. Čo spravili vtedy naši najvyšší predstavitelia? Ludvík Svoboda a dokonca Martin Dzur, to bol dokonca Slovák, povedali, že armáda nemôže vystúpiť z kasárny a nebudeme bojovať. Tým zachránili tisíce a státisíce akože ľudí v Československu, v Čechách aj na Slovensku. Ako náhle by táto armáda začala bojovať, tak my máme 100 000 mŕtvych. Tých 550 000 vojakov, v roku, ktoré prišli a obklúčili nás zo všetkých strán, by Československo rozdrvili tankami, lietadlami, by nás zničili. Tak, a teraz ty mi povieš niečo, že tam bola nejaká zrada, ale zrada nemá žiadnu hodnotu, ak si prišiel o život. Takto, ja mám, takto, ja sa musím priznať, že v tuhle chvíli už začínam trošku zvažovať ukončení toho rozhovoru čistě jenom kvôli tomu, že ja som niečo řekl, aby ste odpovedel na úplne inú vec. Prepáč, zopakuj mi to, prosím ťa. My sme sa bavili o tom, my sme sa bavili o tom, že co přesne je teda definice dobrýho nebo špatného politika. A vy ste řekl, že dobrý politik je ten, který neposílá lidi na smrt. A já jsem řekl, že dobrá, pokud je tohle vaše definice politika, dobře, whatever, ale dle stejné definice je Putin též zlý politik, protože posílá lidi na smrt, prostě jako obrovské množství lidí. A teď a vy jste na to odpověděl 5-minutovým monologem na tom, že Putin si hlídá svoje jako zájmy. Ale to nijak nesouvisí s otázkou nebo s tou definicí, že přeci pokud se definujeme dobrýho a špatného politika podle kritéria X, a to kritérium X je teda, jestli posílá lidi na smrt, tak vy jste mi právě jakože na velice očividnou odpověď, kde teda jako dle vaší vlastní definice je Putin zlý, příšerný politik, tak vy jste odpověděl, no ale to je v pořádku, protože si hlídá vlastní jako územní celistvost. Že to přece jako vůbec nesouvisí s tou původní debatou. Ale ještě raz, ale takto. Ruska, ja som presvedčený, že sú odpovede v tom, čo som povedal a môžeme si to potom niekedy prehrať a môžeme si to akože rozobrať, keď bude viacej času. Takže takto. Ruská federácia je minimálne z pohľadu vojenského svetová veľmoc. Je svetová veľmoc a dokonca ani to strašné NATO ju nedokázalo za 13 mesiacov poraziť, napriek tomu, že tam dodali zbranie a pomoc za 150 miliard dolárov a tá pomoc tam ide stále. A ja teraz hovorím takto. Ukrajina tým, ako mala ten vývoj za posledných 30 rokov, tak jednoducho jej, táto vojna bude mať pre Ukrajinu štátoprávne dôsledky. Tak to, bude pardon, mať. Dobre, tak môžeme postupne, akože nejdeme bod po bodu, abychom sa zorientovali. Ja mám pocit, že mi neodpovídate, vy máte pocit, že ano, tak môžeme najít jako kompromis. Že jako, shodneme sa teda na tom, že dobrý politik je ten, ktorý neposílá lidi na smrt. Áno. Putin poslal jako lidi, kteří byli buď v armádě, anebo lidi, kteří dokonce jako mobilizoval, protože v Rusku byla povinná mobilizace pro určitý lidi, já jsem mimochodem do té mobilizace spadal též, a tak on je poslal na vojnu, kde umřeli. Takže je teda Putin dobrý nebo špatný politik? Dobré. Takže ještě raz, aby jsme si to vyjasnili. Lebo to je širší kontext. Lebo vieš, ako to by bolo veľmi jednoduché, ty mi dáš subjektívnu otázku a čakáš odpoveď áno alebo nie, tak takto sa akože debatí. To je doslova otázka, kolik je 2 plus 2 a odpovedí není hlubší kontext, odpovedí je 4. Proste vy ste řekl, když niekto posílá lidi na smrt, tak je špatný politik. Ja využívam, ja normálne súhlasím s touhle definicí v rámci týhle debaty, dobře, tohle je teda ta debata.
Putin udělal přesně to samé. Můžeme použít stejný metr jak na Zelenského, tak i na Putina a odsoudit teda i Putina? A říct, že je špatný politik? A nebo je ta definice chybná? Jako je to buď to, že Putin je zlý politik, anebo že si musíte změnit definici? Ještě raz. Čo není pochopitelné na tom, čo hovorím? Z politických dôvodov boli bombardovaní a vraždení na východnej Ukrajine rusko hovoriaci obyvatelia Ukrajiny. Boli bombardovaní a boli vraždení. Akože môžeme mať na to iné mediálne informácie, ja sa na to dívam teraz takto. Takže, lebo Ukrajina neexistovala. Ukrajina existovala kedy? Prvýkrát začala existovať v roku 1922, keď vznikol nejaký sovietský zväz. A predtým boli také dve malé Ukrajiny, ale to boli také krátke epizódy po prvej svetovej vojne. A ešte raz, Putin považuje tie územia za súčasť historického Ruska. Čiže on je presvedčený, že nacistický režim v Kyjeve nemôže bombardovať a vraždiť rusko hovoriace obyvateľstvo. Takže v tomto pohľade on bránil to, aby títo obyvateľia Ukrajiny, ale ruskej národnosti, alebo rusko hovoriaci, alebo tí, čo sa hlásia nejakej ruskej kultúre, aby neboli vraždení. To bolo príčinou toho, že prečo on 24. februára 2022 vyhlásil tú špeciálnu vojenskú operáciu. Já se omlouvám, ale tady podle téhle logiky, kterou jste právě řekl, tak by i Orbán měl přeci okupovat Slovensko, protože historicky bylo součástí Uhorska, přeci ne? Tuto demagogiu, prepáč, ale nie tvoju, ale takúto demagogiu som už počul stokrát. Takže hneď si to povedzme. Slováci nezakazujú maďarský jazyk na Slovensku. Maďari majú na Slovensku univerzity, stredné školy a tisíce základných škôl. Majú fakulty na Slovensku. Maďarské tabuly sú na tých obciach, kde teda Maďari majú nejaké percentá. Maďari sú u nás podporovaní všetkými možnými grantami a Slováci nevraždia občanov maďarskej národnosti. No, a teraz, tak... teraz si to obráťme. Náš politický režim nevraždí Maďarov, hej, na území Slovenska. Teraz to obráťme na tú Ukrajinu. Takže na tej Ukrajine je to takto. Zakázaný ruský jazyk, kultúra, pália sa ruské knihy, umelci a všetky možné, akože predstavitelia kultúry ruskej sú v podstate, všetko je ničené, už aj pred vojnou, nie len teraz, akože keď je vojna. A takto. Ale oni tam vraždili tých ľudí. Ale takže to... prosím ťa, tak... nepodsúvaj mi tú jednu vec, že my sme v rovnakej situácii, že by Orbán mohol takto reagovať. Lebo nie, ja nepodsúvam situácie, ja jenom používam vaši argumentácie. Vy ste řekl, že dřív, jako historicky, nebo pardon, ty, ne, budu pokračovat v tykání, že... To mi nevadí. Dobře. Že ty jsi teda řekl, že historicky, dejme tomu, Ukrajina spadala pod Rusko. A zaprvé, jako čistě z historického hlediska, to není pravda, kyjevská jako oblast existovala mnohem dřív než Ruská federace, jakože technicky bylo to ukrajinské historické území, protože já jsem se to dokonce učil ještě v ruské škole, že jako v ruské škole nás učili, že Ukrajina existovala dřív než Rusko, ale to není důležitý. Jako, dejme tomu, že vy říkáte teda, že Ukrajina tu vznikla novodobě. A já říkám, fajn, ale tenhle argument je úplně irrelevantní, protože historická sounáležitost nějaké země nemá přeci dopad na to, jestli někdo může nebo nemůže na to území zaútočit. Prostě máme tu území, který vznikly, nevím, x let dozadu, třeba nevím, Izrael, a to neznamená, že teďkonc někdo může přijít a říct, tak to území sebereme. Nebo stejně tak někdo nemůže přijít a říct Česká republika, dřív to bylo Československo a dřív to bylo Uhersko, takže zautočíme. A ještě navíc pozor, jako vy jste říkal, že... Jako... Orbán mi tam chybá, ta souvislost s tím Orbánem mi tam chybá, co jsi povedal. No, souvislost je v tom, že Orbán, nebo Maďarsko, jako maďarská vláda, nemůže legitimně přijít a okupovat území Slovenska, i přestože Slovensko dřív patřilo Maďarsku, stejně tak jako Putin nemůže přijít a okupovat území, který dřív patřilo Rusku.
Ten historický argument je irrelevantní. Putin, prepáč tým, ale prepáč, čo si nepochopil na argumente, že Slováci ani slovenská politická elita nevraždili ani Maďarov, ani občanov maďarskej protože národnosti? To není ten argument. Že ten argument není o tom, kdo koho vraždí. Ten argument je o tom, že historický důvody nejsou omluva. Takže pre teba není argument, že kdo koho vraždí. To není argument, ne? Ne, že já s tím souhlasím. Já jediný, co říkám, je, že kvůli tomu, že někdo něco dělá z nějakého důvodu, tak ten důvod není automaticky legitimní. To je všechno, co já říkám. Já prostě říkám, že nemůžete zabrat nějaké území. Vytrhol, z celého si vytrhol jeden kontext a ten kontext je širší, je oveľa širší ako nějaké historické souvislosti. Dobře, ale proč, proč říkáte historické souvislosti, když jsme se právě shodli, že jsou irrelevantní? Počkať, ale ty si mi povedal nejaké historické súvislosti. Ja som ti povedal, že jeden z hlavných dôvodov, prečo vznikla táto vojna, je tá, že banderovci, ktorí sa zmocnili tej vlády v Kyjeve, ako kyjevská nacistická chunta, začali vraždiť rusko hovoriace obyvateľstvo. Nič takéto sa na Slovensko nedialo. Takže téza o tom, že čo keby Orbán, je absolútne scestná. Ja túto argumentáciu počujem veľakrát, ale je to nenormálna téma ešte raz. Poslednýkrát, nikto na Slovensku ani s politikou nevraždil občanov maďarskej národnosti. Maďari majú na Slovensku maďarskú univerzitu, majú tu fakulty, majú tu maďarské katedry, majú množstvo, stovky stredných škôl, tisíce základných škôl v maďarskom jazyku, čiže maďarské školstvo je podporované, maďarská kultúra, sú tu maďarské divadla na území Slovenska, nikto im v nič nebráni, dokonca sú ešte z rôznych aj štátnych fondov, tá maďarská kultúra je podporovaná. Nikto tu nepáli maďarské knihy, tak ty mi nepodsúvaj tu nič s Orbánom. Dobre, tak ja souhlasím, dobrá. Ja sa teda omlouvám ten príklad s Orbánem a ja použiju jiný příklad, který mi tady lidi píšou v chatu, že během roku 1998 až do roku 2001 na území Afghánistánu umřelo obrovské množství amerických občanů, kteří padli buď Talibánu, anebo jiným lidem. Zároveň Talibán potom zautočil, nebo spolu s Al-Kaidou teda zautočili na americké území. Je tedy v pořádku, aby Amerika s NATO tehdy intervenovala do území Afghánistánu? Vy jste mi z řeku týhle debaty jsme se shodli, že intervence NATO jsou nelegitimní. A já se teda ptám, jako dle logiky, kterou jste právě řekl, že dobře, tak dejme tomu, že teda na Slovensku jako nikdo nezabíjí. Nie, dajme tomu, také jsou fakty, žádné dajme tomu. Dobrá, také jsou fakty. Na Slovensku se nikdo nezabíjí. Schvalujete tedy, aby Amerika zabila nebo zautočila na každé jedno území, kde vláda jakýmkoliv způsobem zabíjí nebo popravuje americké občany? No, zase si dal nie celkom správny príklad, ja ti poviem prečo. Rusko alebo Ruská federácia si všetko rieši iba na svojich hraniciach, myslím akože teraz tú Ukrajinu alebo Gruzínsko, čiže ona si to rieši to, čo je na ich hraniciach a to, čo bolo súčasťou ruského impéria alebo ruského cárstva. Amerika, koľko tisíc kilometrov je Afganistán od USA, 8 tisíc kilometrov. Američania nemajú čo hľadať na území Afganistánu alebo Iraku. Když sme sa 5 minút dozadu shodli na tom, že historická jako, sounáležitosť nejakých zemí je irrelevantný argument. To bolo doslova 5 minút dozadu. Ešte raz, že to sú Rusi, ale počkaj, tým, prosím ťa. Rusko hovoriaci obyvatelia, tak ako si Maďari chránia svojich maďarsko hovoriacich občanov alebo obyvateľov a vydávajú im pasy napríklad aj na Ukrajine, tak ako im vydávajú pasy kadetálie od Slovenska, Rumunska a tak ďalej, veď vieme, ako to je, tak to je veľký rozdiel. No. Afganistán nikdy nebol súčasťou USA, nikdy tam nežili Američania. Američania tam žijú. USA podnikli obyčajnú protiprávnu imperialistickú útočnú vojnu Afganistane. To súhlasím. Minuli viac ako 2000 miliárd a všimni si, ako to spravili. Rusi majú absolútne inú vojenskú stratégiu ako Američania. Američania veľmi rýchlo dobili Kábul a pár nejakých väčších miest, ale nedokázali zlomiť vojenskú moc Talibanu. A tým pádom prišli o všetko. Dobre, Rusi to robia absolútne inak. Rusi chcú zlomiť vojenskú moc kyjevskej nacistickej chunty a zlomiť moc banderovcov a potom o tom území sa rozhodne, to potom sa posunie ako inak. Takže Američania, aj keď rýchlo dobili Kábul alebo nejaké veľké mestá, po 2 desaťročiach o ten Afganistán prišli,
vyhľadovali tam 2000 miliárd dolárov, to sú 2 bilióny, nehali tam za stovky miliárd vojenskú techniku. Síce tvrdia, že v Talibanu je to na nič, lebo nie je opravárenský servis, nie iný servis a tak ďalej, takže to nebudú vedieť používať. Ale len tých vojenských aut tam je cez 75 tisíc, tam nehali napríklad. Akože, hej. Můžu si jenom se ptát, no? Že jako, všechno, co říkáte, tak z toho, co já vím, tak tohle jsou úplně přesně protiřečí jako veškerý Aldenově teorii o mezinárodním právu. A já vůbec jako nechápu, jak to přesně můžete myslet v kontextu toho. Jako, jak byste to chtěl vyvrátit? Ale ještě raz, čo bys vám chtěl vyvrátit, prosím tě? No že... Zapál mu, prosím tě. Jo, pardon. A všechno v pohodě? Nemám světlo tu. Už... Rozumím. A já se jako ptám, že jako Aldenova teorie říká, že jakoby nesouhlasí s tím, co vy říkáte. A mě by zajímalo, jak to teda myslíte v tuhle chvíli. Ale ještě raz povedz mi, čo nesouhlasíš s tím, čo jsem povedal, aby jsem věděl, že čo je v rozpore s tím, čo jsem povedal já. Dobrá. Vy říkáte, že intervence do Afghánistánu není legitimní, protože tam nebyli Američané. Američtí občané na území Afghánistánu byli. Jako, američtí občané tam byli a tam je zabíjeli. Jakože umřelo asi přibližně 12 lidí, prostě v nějakém bodě. A co tam dostali ty americké občania? Turismus. Mm-hmm. Jako, lidi cestují, žijí a tak dále. Stejně jako se dostali třeba, nevím, rusky mluvící lidi se dostali občas na Ukrajinu. Nie. Rusko hovoriacich ľudí na Ukrajine nie sú turisti, tam je niekoľko miliónov, takže zase ten, prepáč, taký detský argument, že 12 turistov a niekoľko miliónov ľudí, kde bola pomaly páchaná etnická čistka a genocida na tých ruskoch hovoriacich. Dobre, tak môžeme teda povedať o tých genocidách. Ďalej, doplním ťa. Mne sa ten argument veľmi páči, čo si povedal. Tak takto, z medzinárodného práva. Ak si pozrieme tú zmluvu o NATO, ktorú sme si už spomínali, ten zmluva o Severoatlantickom pakte, tak už ten článok 1 hovorí, že Zmluvné strany sú kto? Štáty, teda tie, ktoré podpísali tú zmluvu o NATO, teda aj my, Slovensko a Česko, majú riešiť medzinárodné spory mierovými prostriedkami a majú sa, akože, alebo nemali by použiť hrozbu silou a majú sa zdržať použitia vojenskej sily. To je článok 1 zmluvy o NATO. Čo? Teda podľa tejto zmluvy je vlastne NATO mierová organizácia. Čo z tohto dodržali USA vo vzťahu k tomu Afganistanu? Pardon, že co, jak to myslíte? Čo dodržali Američania vo vzťahu k zmluve o NATO? Ale ja nesouhlasím s intervencí do Afganistanu. Ja jenom používam vaši logiku proti vám. Jako, ja říkám, no, už se opakuju, ale vy jste řekl, že pokud dochází k smrti některých občanů na území cizího státu, tak ten stát může intervenovat na to území. A že dle této ale logiky... Ale dal si veľmi zlý príklad. 12 turistov v Afganistane, to môže byť aj zámienka. Dobre. A ja hovorím o miliónoch ruskohovoriacich obyvateľov. A teď to vás teda poprosím. Môžu poprosiť jeden jediný zdroj, že milióny ruských obyvateľ na území Ukrajiny umřelo? Mne by to fakt zajímalo. Ruskohovoriacich som povedal. Jo, môžu poprosiť, ruskohovoriacich. Mne by fakt zajímalo. Milióny ruskohovoriacich obyvateľov žijú na území Ukrajiny. To je jasný fakt. A kolik z nich zabila ukrajinská vláda? Akože tých 15 tisíc obetí v tej občianskej vojne na Ukrajine, to sa ti akože zdá, že to je nič? No a, alebo ako? Ne, a mne by zajímalo, že kolik z nich, akože z tých 15 tisíc, že veľká časť z nich sú napríklad proruští separatisté, kteří byli normálne akože sponzorovaní z Ukrajiny, kteří začali ty útoky. Potom niektorí lidi z tých 15 tisíc byli ukrajinští vojáci, kteří tež umřeli v rámci toho konfliktu. Někteří byli obětí právě ruských separatistů a mě by zajímaly příklady nebo dokonce statistiky toho, kolik lidí ukrajinská vláda řekla, ty jsi nevinný člověk z XY, třeba protože jsi ruskohovorící člověk, tebe zabijeme, protože to je genocída. A že v Afganistánu jsou to 12 lidí. A mě by zajímalo, kolik lidí, dle vaší logiky teda, aspoň jakýkoliv prostě jako z data, zdroje, jakýkoliv příklady, byli prostě takto zavražděni a vládou na území Ukrajiny. Takže inak sa ťa spýtam. Ty mi chceš povedať, že ten banderovský režim, tá nacistická kievská chunta nezavraždila, nedala pokyn na zavraždenie, aby teda nevraždili tých ruskohovoriacich obyvateľov na východe Ukrajiny? Áno, ja to úplne popíram. Ja to popíram od prvního začátku týhle diskuze, ale ja zatím stále nevidím žiadny jako dúkaz, argument, nic. To, dobre. Takže
konkrétne zdroje, tak aby si mi rozumel. Ja normálne čerpám z verejne dostupných zdrojov, takže mi je úplne jedno, či je to New York Times, Washington Post, alebo existuje Washington Times, alebo či je to Newsweek, alebo Financial Times, alebo The Economist, alebo Politico, alebo svetové agentúry typu Reuters, alebo... Ja si to klidne vyhľadám. Řeknite mi nejaký proste zdroj. Takže chcem povedať, že lebo toto je vážny moment. Chceš mi povedať, že teda... Tá armáda, ktorú tam poslal Kiev, aby bombardovala Donetsk a Luhansk, že teda nikoho nezabila, tak... Môžu vás poprosiť jeden zdroj? Jako, ja mám teď otevřený Google. Počul si o tej aleji Anielov, počul si o tých hroboch, ktoré sa nachádzajú na Donetsku, však tých zabila ukrajinská armáda, ktorá tam prišla vraždiť a bombardovať týchto ľudí na pokyn Kieva. Ja mám otevřený teď Google a ja bych, jako, môžu poprosiť jednu jedinú jako, studii, informácii, cokoliv. Jako, jenom, abych, co mám dát napsat do Google, abych našel tohlensto? Že prostě ukrajinská armáda udělala hrobky pro lidi, kteří zavraždila na Ukrajině na Donbasu. Jako, co mám napsat teda do Google? Jednoduchá věc. Akože ty mi chceš povedať, že ani, že není tam ani jedna obeť, lebo to považujem za absurdné tvrdenie. Nie, já říkám, že, ich je, že já jsem řekl, že dle vaší logiky je v pořádku... Nie dle mojej logiky, prepáč. Súhlasím, čo si povedal, ale nie podľa mojej logiky. Podľa skutočnosti a faktov, to, že teraz ja nejdem sypať nejaké zdroje... Nie, myslím si úplne inýho. Ja som chtěl říct, že dle vaší logiky, když niekde umře 12 lidí občanů na nejakém území, tak je to, tak to není dostatečný důvod na to, aby nejaká cizí země tam zautočila. A ja říkám... 8 000 km od jej hranic. To, dobře, klidne. Ale my sa bavíme o tom číslu teďkonce, jo? Takže... A na to Amerika tam nemůže zaútočit, i přesto, že tam zabili 12 jejich občanů. Mě by zajímalo... Ešte raz. Amerika jako světová velmoci robí, čo chce. Ona nerespektuje žádné mezinárodné právo. Ale já se ptám na váš názor. Já se neptám na mezinárodní právo, já se ptám váš názor. Jakože vy podporujete v tomto bodě nějakou prostě, nevím, mír, Ukrajinu, Rusko, cokoliv, jo? A teďkonc já se ptám, jakože váš názor na otázku toho, jestli je v pořádku, kdyby Amerika intervenovala za těchto podmínek. Já jsem proti americkým intervencím, já jsem taktéž proti ruským intervencím a myslím si, že to, co dělá Putin, je stejně nemorální, jako to, co dělá prostě do velké míry i Amerika. Akorát já mám pocit, že vy používáte jiný metr na dvě jiné země podle toho, co se vám ideologicky hodí. A já se snažím dokopat k tomu, který kritérium teda používáme a používat ho konzistentně. Ano. A teď to kritérium. Ako, ty si mi dal argument, že tam bolo nejakých 12 obyvateľov, teda Američanov bolo niekde v Afganistane, že dačo sa im stala nejaká krivda. Môžu nájsť, a ja vás prosím, jeden jediný zdroj, akože co mám, ako, ja fakt chci najít informácie, ja sa chci vzdelať, prosím, vzdelejte mne, kde môžu najít informácie o tom, že ukrajinská armáda zabila obrovské množství lidí, vykopali im hrobky a tie lidi tam zabili. Ešte raz. To znamená, že keď ich tam od roku 2014 aj teraz, nie do roku 2020, aj teraz z Avdievky ich tam bombardujú a z Marinky bombardujú Donetsk, tak mi chceš povedať, a 9 rokov ich bombardujú, tak mi chceš povedať, že nebola ani jedna obeť. No, ja... Ale tá vojna, čo sme sa zhodli na tom, že tam jednoducho ten vojenský konflikt, teraz sa už bavíme o vojne, o ja občianskej vojne na Ukrajine. Ne, pozor, vy ste řekl genocída. Vy ste řekl, že ukrajinská vláda a ukrajinská armáda zabíjala tí lidi na tom území, ruskojazyčné prostě mluvčí. Já říkám, ano. No to není pravda. Co oni dělali, je, že útočili proti ruským separatistům, kteří byli navíc ještě sponzorovaní z Kremlu, což potvrdil Putin. Kolik tam bylo těch ruských separatistů, prosím tě? To jsou tisíce. To bylo jako obrovské množství lidí, kteří dostávali peníze, kteří bojovali na tom území a tak dále. A teď já vás prosím, jestli byste mohl poskytnout jediný zdroj, abych se já vzdělal, anebo lidi v mém chatu se vzdělali, jako o nějakém příkladu, kdy se ukrajinská armáda řekla, teď zabijeme tyhle ty ruskojazyční lidi, protože jsou nevinní a tohle je genocída. Já chci najít jako jeden jediný příklad. Dva body hneď poviem, ale takto. Najprv chcem pripomenúť, že kto tam teda bol, asi ty myslíš toho Strelkova Girkina, hej? Takže více takže rozumí. On, Igor Strelkov Girkin, on bol istý čas teda ministrom nejakej hej, obrany tam v tej Donetskej republike, teda na Donbase. On sám, ty hovoríš o tisícoch separatistov. On sám povedal, že tam mal niekoľko desiatok, možno 100 ľudí, tak a kto to boli tí nejakí separatisti, takto. Ak si všímaš, čo on hovorí o tej, potom dokončíme aj tú druhú myšlenku, len ty si hovoril o tých separatistoch. 44 tisíc, ktoré píše na internetu. 44 tisíc čo?
Jakože ruských separatistů se nacházelo na těchto územích v průběhu konfliktu. Ale bavíme se o těch, to byli občania Ukrajiny, kterých nazveme jakože ruský separatisti, kteří odmětli respektovat pučistický režim pomajdanovský, který se neústavným způsobem zmocnil jako vlády v Kyjeve, kde banderovci povedali, buď budete jako my, teda banderovci, a budete vyznávat našu banderovskou ideologii, alebo potom nebudete. Myslíš teda tých obyvateľov, myslíš obyvateľov Ukrajiny, od tých sa budem ako separatistov. Víte co, klidne. Myslím, ano, přesně, myslím přesně tyhle sty lidi. Já myslím přesně tyhle sty lidi a mě by zajímalo, kolik lidí, prostě ukrajinská armáda si řekla, že zabije, protože vy jste... Nezjednocujeme to, prosím ťa, tým. Od roku 2014 ukrajinská armáda systematicky bombardovala Donbas, a teda hlavně Donetsk, systematicky. No, a proti povieš, těm separatistům. Prosím? No proti těm separatistům, no. A vy jste řekl, že to je genocída. A když je něco genocída, tak genocída se definuje podle všech mezinárodních smluv jako cílený vyvražďování nebo omezování kultury či jednotek lidí podle toho, že jsou nějakého etnického nebo náboženského nebo jakéhokoliv příslušenství. Ano. Takže pokud tohle... To robili banderovci s těmi ruskohovoriacími obyvatelmi na Ukrajině. No, můžu najít jeden příklad na internetu. Já vás fakt prosím, jako jeden příklad, já potřebuji najít. Ještě raz, ale ty mi chceš povedať, že jednoducho úmyselně to tam z politických důvodů ta armáda na pokyn Kyjeva jakože nerobila? Ano, to chcem povedať. Můžete mi ukázat jeden jediný zdroj, který ukazuje opravdu. Dobre, opravdu. Takže doufám, že náš rozhovor bude pokračovat, protože já ti takýchto argumentů dám 10 a určitě to nebudu ruskohovoriace zdroje. Klidně. Tak jinak se tě spýtám. Nemyslím teraz hneď, lebo tak to ja musím pozrieť. Lebo ja sa nepripravujem na to tak, že ty si profesionálny debatér, kde ak niekto niečo povie, tak ty si to akože hľadáš. Ja nie som tu pri počítači, ja len s tebou akože debatujem, nemám tu nič, čím by som ja mohol akože operovať. Takto. Existuje Aleja Anielov v Donecku? Prosím? Existuje Aleja Anielov v Donecku? Vôbec neviem, co to je. Aleja Anielov. Aleja to je Alej a Anielov to sú mŕtve deti z Donbasu a z Donecka, ktorých zabili títo. Tam sú hroby, tam sú fotky a to sú, ako by som povedal, hroby týchto mŕtvych detí. To znamená, to neboli žiadni separatisti. Tých bombardoval a na základe bombardovania, delostratského bombardovania, vraždil kievský nacistický režim. Tak... Čiže žiadni separatisti. Poď. Tam sú, lebo to, čo si ty povedal, že podľa teba separatisti to boli tí, ktorí všetci boli so zbraňou v ruke. Áno. A ja hovorím, že tam okrem týchto separatistov bolo bombardovaním zabitých ešte ďalšie tisíce ľudí, aj deti, aj žien, aj starcov. A to neboli žiadni separatisti. A teda neboli vojensky aktívni. Ja sa tady koukám. Právě, jakože řekl jste mi teda příklad, super, píšu si to. Takže Alej Andělů, našel jsem tadyhle rozhodnutí Vrchního soudu v Praze, že se jedná o mezinárodní dezinformaci toho, že neexistují žádné důkazy na tohle téma. Můžete mi teda nějaký předložit? Já teda, já nevidím nic, co by to dokazovalo. OK. Takto. Ja ti verím tomu, že sa ešte stretneme a tam tých argumentov je akože veľa. To, že náš teda západný Google alebo niektoré iné veci filtruje informácie, takže to, čo im teda nevyhovuje, tak tam akože nebude. Promiňte, ale teď vás fakt narsknu z lžení, protože já tadyhle doslova čtu na oficiálních stránkách. Web například překrucuje o dětských zemřelých na Donbase a viní je za Ukrajinu. Známe jsou například fotografie takzvaných Aleje Andělů. Památník se skutečně nachází v ukrajinském Donbasu. Nechal ho tam zřídit International Children's Commission, takže americká organizace tam udělala památník pro ty lidi, pro ty děti. A uvádí, že za více než 6 let války na Donbasu bylo podle monitorovacích mise OSN zabito 147 dětí, 98 mužů, 49 žen a 363 dětí bylo zraněno. Stránka však žádným případem neuvádí, že se jedná o oběti banderovců. Tímto je nazýván například batalion Azov, který je blablabla. Že nikde není důkaz. A prepáč, tým, a koho obete jsou ty dětské obete? Ruských separatistů. A já chci vidět jeden důkaz, který by říkal opak. Prepáč, chcem se spýtať na jeden argument, jakože Kyjev tam poslal armádu bombardovat Donetsk. Sú tam od roku 2014 nepretržite systematicky bombardované
civilné štvrte, civilné ciele, alebo napríklad aj Donetské letisko, Donetské kultúrne akože zariadenia. Na základe tohto bombardovania tam boli tisíce obetí a ty mi teraz chceš povedať, že jednoducho toto všetko je dezinformácia. No, ja doslova tadyhle čtu, pretože ja neviem, jestli ste vybil jako na tom památníku. Ja tady sa koukám, že môj kolega Patrik Kořenář, tady mi lidi píšou, že byl na Donbase a koukal sa na tú Aleju andělů. A z toho, co ja vidím tady, tak opravdu se jedná o památník, který byl zřízen v té době obětem lidí v té jako vesnici nebo v těch jako oblastech a všichni ti rodiče z nějakého důvodu viní ne ukrajinskou armádu, ale viní jakože ruské separatisty. A mě by zajímalo, jako jestli si myslíte, že ti rodiče mrtvých dětí tak jsou prostě jenom taky zmonopolovaný? Můžem se tě spýtat jednu věc. Mm-hmm. Takže ruskohovoriaci obyvatelia si sami akože zabíjali svojich ľudí, hej, len otázka, mm-hmm. aby som to ja pochopil tú logiku. Takže nie je tá armáda, ktorá prišla s ťažkým delostrelectvom, kde bolo viac ako 160 tisíc ľudí zbraní a bombardovali Donbas, tak nie je tá armáda spôsobila tie obete na civilných životoch, napríklad na deťoch, mm-hmm. ale tí vlastní obyvatelia, tí si teda akože vraždili svojich obyvateľov, áno? Áno, presne tak. Stejne ako ľudí v ISISu, ktorí sú napríklad muslimové, tak muslimové také sa zabíjí navzájem. Stejně tak jako například se zabíjí křesťani, se navzájem zabíjí a zabíjí se mnoho různých skupin, tak tady je to úplně stejná válka z politického důvodu, kdy prostě oběti mezi, nebo to nebylo tak, že by jako zabíjeli ty lidi, jakože haha, ty si Ukrajinec, zabiju tě, to bylo tak, že docházelo k konfliktu podporovaných těchto separatistami a potom se tam házely ty bomby, což jako dává naprostý smysl, že prostě takhle to fungovalo. A říká to jako každý jeden zdroj, který jsem teď našel, tak říká přesně to, co říkám já, a já vás prosím o jednu jedinou zmínku, která je opačná. Ešte raz, to, že je tu cenzura v informáciách, to ešte neznamená, že sú tam nie jasné fakty. A to znamená, že to vymýšlíte. Jakože ja neviem, jak vám mám uvieřiť. Jako, jak mám vám uvieřiť, kromě toho, že vy si to myslíte? Keby som napríklad mal takúto otázku, že by si mi ju vopred dal, tak ja ti nachystám argumenty, že ti to akože vyhľadám. To ešte neznamená, že keď ty mi povieš, že ja ti to teraz okamžite neviem spraviť, lebo nie som pripravený na takúto otázku, tak to ešte neznamená, že tie fakty neexistujú. Okay, to súhlasím. No to neznamená, že tie fakty neexistujú. To súhlasím. Ale ne, pozor. To znamená, že nevíte, jestli tie fakty existujú. Že? Nie. Ja viem, že tie fakty existujú. Tak mi je ukážte. Takto, ty máš jednu výhodu. Ty vedieš túto debatu, ty vieš, aké kladieš otázky, ty vieš, čo si môžeš akože všetko na to nachystať. Ja nemám si čo nachystať, lebo akože takto, ako si položil niektoré otázky, my sme sa nikdy o tom nedebatovali, ani to nebolo predmetom nejakého nášho rozhovoru. Takže sľubujem, áno, nie je problém, ak budeme mať ďalší rozhovor, veľmi rád sa s tebou spojím a dám ti argumenty presne na túto faktickú moju, by som povedal, to, že ti to okamžite neviem predložiť, okamžite. Dobre. Ale ja som bol viackrát na Ukrajine, viackrát som bol v Rusku, viackrát, aj dlhodobejšie, akože. A mňa len zaujíma jedna vec, akože od roku 2014, keď tam tá kievská chunta poslala armádu bombardovať ten Donetsk, tak výsledok tvojho, prepáč, ale propagandistického poňatia tej veci je ten, že nakoniec tí vlastní obyvatelia zavraždili tam nejaké deti, ale tá armáda, ktorá bombardovala delostrelectvom Donetsk a Luhansk, alebo Donbas, tak tá armáda nespôsobila žiadne civilné obete. Veď ešte raz, nikto z Donbasu neposlal delostrelcom bombardovať Kiev alebo Lvov. Nikto. Bolo to presne naopak. No, dokud nenajdu jakýkoliv informácie na to téma, ktorý to potvrzují, tak v to věřit budu. Stejne ako... Ešte sa dohodneme na jedné veci. Súhlasím aspoň s tým, že kievský režim poslal teda armádu na Donbas a bombardovali tam ten Donbas, alebo nie? No samozrejme, že áno. Ale ne civilní oblasti. Tak okay. To samozrejme. Ale o tom ta debata není. Ta debata je o tom, že vy jste řekl v mnoha různých rozhovorech, že tímto způsobem začala válka. A my jsme se ani nedostali k tomu, že důvod, proč tam poslali jen tak, jakože ze srandy tam poslali ty vojáky, tak to poslali kvůli tomu. Z politických důvodů. Z jakýchkoliv důvodů. Jo? Tak ty politické důvody bylo to, že tam vznikaly obrovský separatistické území, nebo konkrétně separatističní občané, který jen tak se utlačovali lidi, zabíjeli lidi a docházelo tam jako k tomu terorismu ze strany Ruska.
A teď můžeme se bavit o těchto informacích. Problém je ten, že to nebylo tak, to že... To znamená terorismus ze strany Ruska, alebo to nechte, je... Nechte mě domluvit, prosím. Že to není tak, že já jsem si tady přichystal nějaký otázky, cokoliv vy jako taky kladete věci na mě a já se snažím zodpovídat. Když něčemu nerozumím, tak buď se přiznám například tady, že já nevím, co je alej andělů, to jsem taky netušil, vyhledal jsem si to, naučil jsem se to, zjistil jsem, jak to teda funguje. Ale... No, nemá správné informace. No, ale já nemám žádný informace z vaší strany, protože tady je rozdíl ten, že já třeba věřím v Boha, a nepřisvědčuju lidi o tom, že Bůh existuje nebo ne, protože já nemám informace o tom, jestli existuje. A vy děláte přesně opačně, akorát to, že vy teda říkáte, já informace neznám, nevím, jestli se to stalo, ale myslím si, že takhle to je. A já když v věcech nevím... To jsem nepovedal, prepač. Ne, vy jste mi doslova řekl... Já jsem nepovedal, že ty informace neznám. Tak mi řekněte, prosím, řekněte mi nějakou informaci. Já jsem povedal, že ty chceš odo mňa zdroje, které já si mám akož vyhľadať a pamätať. Ako, prepač, tam je iná vec. Tieto fakty existujú a ja si za tými faktami stojím. To, že ty chceš zdroje, tak zdroje ti poskytnem. Ale ja momentálne nie som taký zručný, že teraz si to idem hľadať na počítači alebo na notebooku. Tak to teraz skúsime sa spojiť znovu. Rozdiel, ty si povedal, že neexistujú tie zdroje existujú. Dobre, tak sa teraz spojíme znovu. Pošlete mi teda, môžeme sa na to pripraviť, už víte, kam smerujú moje otázky. Najdeme si teda tyhle zdroje a skúsime to už ako argumentovať víc ohľadne teda empirických dát, jestli to nevadí. Nie, takto. Mňa tiež zaujíma hľadať tú pravdu, to, čo hovoríš aj ty. Akože to sa mi páči, že sme dospeli aspoň do toho bodu, že teda Kiev tam poslala armádu, ktorá od roku 2014 bombardovala aj tie civilné štvrte v tom Donecku. To som fakt neřekl, pretože ja som řekl presný opak. Ja som řekl, že oni bombardovali ty území, na ktorých sa nacházeli ruští separatisté. Ešte raz. To znamená, že Kiev neposlala bombardovať ten Donbas? No poslal. Dobre. Takže kievský režim poslal armádu bombardovať Donecko a Luhansko. Čiže poslal bombardovať Donbas. No ano? Samozrejme. Dobre. A ty mi chceš povedať, že teraz za tých minimálne 8 rokov od toho roku 2014 do roku 2022 a no takto, tam sú ešte aj ukrajinské zdroje, že ako to bolo. Nie len ruské. Tam sú ešte aj ukrajinské zdroje, ale sú aj európske zdroje. A ty mi chceš povedať, že za tých 8 rokov toho vojenského konfliktu, tak obete spôsobovali ruskí separatisti a tá 160-tisícová ukrajinská armáda, ktorá tam mala ťažké delostrelstvo, tak tá nespôsobila obete na civilných životoch? Ne, ja som řekl, že ja som reagoval na váš bod ohledne genocídy. Vy ste řekl, že ukrajinská armáda spôsobovala nebo zapříčinila genocídu nebo docházelo ke genocíde. Genocída znamená záměrné zabíjení. Takže pokud například se stalo, že nějaký Ukrajinec... To nebylo záměrné zabíjení, prepáč. Vy říkám, že nebylo. A já říkám, že pokud například nějaký ukrajinský voják vystřelil zbraní do vzduchu a ta kulka spadla na nějaký dítě a třeba nemoho zranila do nohy, tak to není genocída, to je prostě jako smutná náhoda. Já bych potřeboval nějaký důkaz toho, že ukrajinská armáda cílevědomě zabíjela prorusky hovořící lidi. A potom, pokud najdu jakýkoliv takovýhle důkaz, tak vám přiznám, že to je genocída. Problém je, že žádný z těch důkazů nejsem schopen dohledat. A je to buď tím, že já teda nejsem zručný a neumím si hledat důkazy, anebo je to fakt tím, že... Nie, takto. Je tam ešte jeden problém. Niektoré, však ty si dobrý v ručne. Niektoré tie veci treba zadať v azbuke a vyndú ti aj ukrajinské zdroje, vyndú ti aj gruzínske zdroje, aj moldavské, aj ruské zdroje ti vyndú. Ja klidne si je najdu. Pokud mi řeknete, jak mám vyhledať tú informáciu, ja si je klidne vyhledám. Ja len hovorím, že problém môže byť aj ten jazykový, pretože napríklad Google ako vyhľadávač mnohé z týchto vecí nepokrýva, respektíve ich automaticky akože eliminuje. Ale keď tie veci zadáš napríklad v Facebooke ako po ukrajinsky alebo po rusky, tak tie zdroje akože existujú. Lebo podstatné pre mňa je to, že armáda na pokyn Kieva, ukrajinská armáda prišla pre ten Donbas a začalo tam bombardovať. A ty mi hovoríš, že keď ja ti teraz nepredložím jediný zdroj, že teda oni niekoho tam teda tým bombardovaním akože zavraždili, lebo keby tam tá armáda neprišla bombardovať ten Donbas, tak by tie civilné obete tam neboli. No, kdyby tam ta armáda nešla bombardovat, tak co by se stalo, je, že ty ruští separatisté by nadále zabíjeli ty lidi. Takže ten argument, který vy používáte, že Rusko se pouze brání svoje občany, já používám úplně opačně pro ukrajinskou armádu a říkám, že rozhodnutí ukrajinské armády je v obraně a teď se bavíme o tom, teda, co přesně se stalo, ale tím, co já vám můžu poskytnout zdroje toho, co se stalo,
Já zatím teda žádný nemám, takže pojďme se dohodnout, že teda se potkáme znovu a ty zdroje teda jako přečteme. Velmi rád. Ako nechápem tu logiku, to znamená, že v takmer výlučně ruskohovoriacom Donbase tí akože ruskí separatisti akože zabíjali spoluobčanov a tých prišla síce bombardovaním z istých línií vojenských, bombardovaním civilných štvrtí, tých prišlo akože zachraňovať akože ukrajinská armáda. Áno, ukrajinská armáda šla zachraňovať lidi. Áno, to je presne to, co ja říkam. Výborne. A takto, prepáč, toto, môžem si to povedať, lebo nie som politik, toto považujem, takéto niečo považujem za demagógiu, lebo toto nezodpovedá tej situácii. A to máš jednu výhodu, že si sa pripravil na tú diskusiu, na tie faktografické veci a že sa pripravil na tie zdroje. Ale toto je akože absolútne v rozpore s tou situáciou, ktorá tam bola od roku 2014. Podívejte sa. Lebo, ja takto, ja som v roce 2014 na Ukrajine nebyl. Ja neviem, jestli vy ste tam zrovna byl v tú chvíli. A já čerpám z věcí, které jsou na internetu a zároveň z několik mých kamarádů, kteří působí jako dokumentaristi na území, takže například jako pracovníci RTVS, kteří byli na tom území. Ze všech zdrojů, které já mám, které zároveň jsem schopen předložit, nejsou to jenom zdroje jako vymyšlený, tak jako jsem schopen ukázat, jakým způsobem ty lidi vnímají tu situaci. A zároveň jsem schopen ukázat, kdo přesně, jakým způsobem zahájil určité kroky té armády. Já věřím, jako se vším srdcem, že jako vy jste přesvědčený o té pravdě, kterou říkáte, a jsem jako přesvědčený o tom, že nelžete nic, to jako já si tomu fakt jako myslím. Akorát si myslím, že jakoby nemáte jakým způsobem, aspoň v tuhle chvíli, podložit ty informace, takže potom se nemůžete divit, že no. Já neměním ten názor, když vy nemáte argumenty pro to. Ja si vážim, že ty máš iný názor, to si veľmi vážim, aj to rešpektujem, lebo to by malo byť akože predmetom našej debaty. Ešte raz, máš tú výhodu, že isté fakty, o ktorých si vedel, tak vieš to podložiť zdrojmi. Ja som sa akože nepripravoval na to, aby ja som ti z hlavy vysypal nejaký zdroj, kde presne ti poviem, že ako ten zdroj sa volá, potom ty ma tam chytíš na nejakom písmenku alebo na niečom inom, alebo na nejakej inej agentúre, na čo? Nemám s tým problém ti to vyhľadať. Dúfam, že budeš rešpektovať zdroje, ktoré sú teda či už ruskojazyčné, budú. Alebo ukrajinské, alebo budú v azbuke. Ale sú tam aj zdroje aj iné, akože podľa mňa nájdeš tam aj anglicky hovoriace zdroje. Akože, pokud je úplne klidne, i kdyby byli čínsky hovořící, cokoliv, co mi poskytnete, ja si rád přečtu, buď s Google překladačom, nebo čímkoliv iným, ako fakt sa budú snažiť dohľadať. Lebo vieš, v Rusku sú aj iné vyhľadávače, nie len Google. Akože tam jasne, ja používam Yandex biežne. No, takže Yandex, akože on vyhľadáva niektoré iné veci. A mne len nejde do hlavy tá logika, ktorú si mi ty akože naznačil, že podľa teba medzi sebou sa teda tí separatisti, ako si ich nazval na tom Donbase, tak oni vraždili niekoho, ale nie tá armáda zabíjala civilné obete, tá ukrajinská armáda, ktorú Kiev dal na hranice toho Donbasu a vlastne on vojensky posunul tú líniu, pretože tá vojna, ten Donbas bol kedysi troška širšie. Až potom sa to zastavilo tými, keď dostala tá ukrajinská armáda tie výprasky v tom Ilovajsku a v Debalceve, ak sa pamätáš, v roku 2014-2015, tak potom sa vlastne tá hranica, akože, myslím, tá frontová línia sa zastavila. Pozor, takže, dle ukrajinské ústavy má ukrajinská armáda právo se pohybovať na celém území Donbasu. Oni si akorát udělali v rámci mírového jednání s těma separatistama, že se nebudou posouvat dál. Oni technicky vzato, kdyby chtěli, tak mohli jít až úplně k hranicím Ruska, protože na to mají ústavní a mezinárodní právo. Oni to akorát nedělali, aby omezili civilní obětě, že jo? Ja nehovorím, že ukrajinská armáda nemala právo bojovať na svojom území. To som ja nepovedal. Okay. Ja som povedal inú vec, že ukrajinská armáda z politických dôvodov bola ťažkým delostreľstvom, teda mala pokyn vražiť obyvateľov aj v civilných štvrtiach v Donecku alebo napríklad teda aj v meste Donec. A ja si myslím, že tohle je jako vymyšlený a pokud mi najdete cokoliv, co to naznačuje, dobře, ale dokud... Takže ešte raz...
tým ťažkým delostrelectvom si separatisti na Donbase sami zbombardovali Donetské letisko, sami si zbombardovali civilné štvrte niektoré, sami si zbombardovali školy, sami si zbombardovali kultúrne zariadenia. Oni sa zbombardovali sami a tá ukrajinská armáda, ktorá bola v mnohopočetnej presile, tak tá akože nemala podiel na žiadnych obetiach. Veď to už akože toto mi nerozprávajú, že to... No. Ale teď, jak to řeknu, naposledy už se točíme do kolečka, takže bych to klidně ukončil. Já říkám, že jako vy říkáte, že Putin šel bránit ruský jazyčný lidi před genocidou. Pokud na Ukrajině genocida... To je, jeden jeden z důvodů. Dobře, ako tých důvodů, že prečo Putin napadl akože vojenský, lebo je to akože vojenský vpád ruskej armády na územie Ukrajiny. To je jasné, o tom sa nemusíme akože baviť. A teď konc? Takže toto je len jeden z dôvodov. Dobre, tak je to jeden z dôvodov. Áno, prvý dôvod. Ďalší z dôvodov je ten, že kým tam bude Putin... Bavíme sa o tom jednom dôvodu, že ten jeden dôvod je ten bod úrazu, kde sa podľa mňa dostávame do tej slepej uličky. Že co ja sa snažím říct? Není to bod úrazu vôbec. To, že ty si argumentačne teraz ako debater profesionálny a pripravuje si niektoré zdroje, to ešte neznamená, že tie veci, ktoré tvrdím ja, že na to neexistujú zdroje. Tie zdroje existujú. To je všetko. To jo, jenom sme je nikto nevideli. Jako, nieco ako Ježíše, že jo? No ne, okay. Jako je to okay. já věřím tomu, že v to věříte. Já věřím tomu, že jste něco takového četl. Ale jako je to úplně stejná situace jako s tím, že já jsem Ježíše neviděl, takže nevím, jestli je nebo není. Jako je to stejný. Není to stejné, víš prečo? Lebo ty používáš argumenty, že ty keď žiješ 2000 rokov potom, ako zomrel Ježíš, tak si ho neviděl. A já teraz hovorím, že v roku 2014 kievský režim poslal regulárnu ukrajinskú armádu bombardovať civilné štvrte v Donecku a na základe toho tam boli aj detské a civilné obete na životoch. Takže to je veľký rozdiel. No a stejne ako ja som nebyl u zrození Ježíše, tak vy ste nebyl u toho, když sa dal ten rozkaz ukrajinskej armáde. A proto dobre, říkám... Takže tá ukrajinská armáda sa nenachádzala na tom Donbase a nebombardovala? No, že by dostali rozkaz zabíjet ruskojazyční lidi, tak to ona fakt nedostali. Ona bombardovala tie civilné štvrte a bombardovala ich dokonca ešte aj teraz v roku 2023 a v roku 2022. Môžu najít, prosím, jakýkoliv zdroj na tohle. A tohle si necháme teda na další kol, ale ja jako ničemu z toho jako nevěřím, dokud neuvidím nejaký důkaz. Viete, koľko kilometrov je tá dokonca ešte aj dneska, alebo koľko bola aj v roku 2022, keď vypukla tá vojna, myslím, keď Putin nariadil tú špeciálnu vojenskú operáciu, ale môžeme to volať vojna, aj keď právne vojna tam není, lebo ani jedna strana, ani Ruská federácia, ani Ukrajina nevyhlásila žiadnu vojnu. Čiže oni nie sú vo vojnovom stave právne. Ani Ukrajina, ani Rusko nie sú vo vojnovom stave. Je to paradox, ale nie sú. A teraz k tomu roku 2022. Tá línia, veď tá išla pár desiatok kilometrov od Donecka, veď tá, myslím, tá vojnová línia, tá línia frontu išla tak, že ťažké delostrelstvo hravo z ukrajinskej strany ponad tú líniu bombardovalo Donetsk. Tak to. Ja osobne už bych možná prosil, abychom to teda odložili na další den, pretože bychom zase dostali do stejného kolečka, že teda potřebuji vědět zdroje. Poďme sa teda domluviť potom přes mail, že sa teda zavoláme nebo probereme tyhle věci znovu. Klidne mi to môžete poslať. Unikla mi tá geopolitika. Vieš, tu sme sa dostali, alebo napríklad, že keď sme sa dostali k tým príčinám vojny. Ty si vybral jeden moment, ty si povedal, že teda ukrajinská armáda nemá podiel na tých civilných obetiach v tom Donbase, lebo to ich tam teda zabíjali separatisti. Ne, ja som řekl, že kdyby na Ukrajině byla genocida Rusů, tak podporuji, tak jsem proti ukrajinskému režimu. Já momentálně teď ukrajinský režim podporuju, protože si nemyslím, že na území Ukrajiny docházelo ke genocidě ruskojazyčných lidí. A pokud mi chcete změnit názor, stejně jako pokud chcete změnit názor třeba mým divákům, tak já bych poprosil nějaký důkaz toho, že tam reálně docházelo k genocidě. Tak to použijeme termín vraždenie ruskojazyčného obyvateľstva.
jakýkoliv termín, klidně, jako nevím, znásilnění, jako úplně cokoliv. Ako vraždenie ruskojazyčného obyvateľstva, že k tomu akože dochádzalo, použijeme tento termín, hej? No, a môžu najít jakýkoliv, jako, a potrebujeme si teda zavolať znovu, abychom si teda našli nejaký ty zdroje? Ale však pozri sa, my toto sme vyriešili, ale prečo sa my neposunieme, že v tejto debate k tomu, že prečo vlastne je ten konflikt, tento konflikt, to je len jeden z dôvodov, myslím teraz ten vojenský konflikt, to, že ukrajinská armáda vraždila na Donbase na základe ťažkého delostredstva, že tam použila ťažké delostredstvo a bombardovala aj civilné štvrte a vraždila tam tým pádom obyvateľstvo, tak to je fakt. Zdroj dostaneš. A teraz, ale to je len jeden z dôvodov, prečo jednoducho sa nespomenú všetky tie dôvody, ktoré akože sú príčinou toho vojenského konfliktu. No my sme už řešili. My sme řešili historický dôvod, na ktorým sme sa shodli, že teda je irrelevantní. Pak sme řešili vzdálenosť. Pak sme řešili taktéž otázku toho, že je to nacistický režim. A ta vzdialenosť je irrelevantná? Prosím? A ta vzdialenosť je irrelevantná? No jasne, tak když niekoho zabiju tým, že je to 5 metrů ode mne pomocí nože, a když niekoho zabiju 200 metrů ode mne pomocí zbraně, tak v obojím prípade je to vražda přeci. Jakože morálka nerozeznáva vzdialenosť. Vieš čo? To už ani neviem, ktorý filozof řekl. Tým, v dobrom ma to prekvapuje. Ty používaš súkromnoprávne prípady na buď medzinárodnoprávne situácie alebo na riešenie napríklad geopolitiky. Ale to dobre, nie tak sú... kdyby Bandera zabil niekoho pomocí nože, tak je to stejne nemorálne, ako kdyby niekoho zabil na vzdálenosť pomocí zbrane. To už je politika a dejme tomu, že by klidne zabil nejakého cizince, takže je to medzinárodní politika. Bandera bol masový vrah a zločinec a kolaborant s nacistickým Nemeckom. Ale môžeme sa teraz shodnúť, že když Bandera zabil nejakého, dejme tomu, Rusa, nebo Němce, nebo Roma, kohokoliv. Hlavne Židov. Tak třeba Žida, jo? Když zabil nejakého Žida nožem, tak je to stejne špatný, ako když zabil nejakého Žida na vzdálenosť pomocí střelné zbraně. Takže takto. Ano nebo ne? Ten pogrom, ktorý na začiatku júla, 2. júla 1941 urobil ten vojenský prápor Nachtigal, čiže banderovský prápor, vošiel ráno do Lvova a začali robiť pogrom na Židov a boli tam tisíce obetí a to sú izraelské zdroje. Ja vás prosím, môžete mi odpovedať na tú otázku, že teda sú ty dva prípady jako stejný anebo je v tom rozdíl? Ale ešte raz, súkromná, nemôžeme používať individuálny prípad. Ne, Bandera ako politik a ako vůdce toho režimu. Áno. Zabil občana cizího státu a dokonce i jiného etnika a jednoho zabil nožem a druhého zabil zbraní na vzdálenost. A já se vás ptám, jaký je v tom nějaký rozdíl, jako morální? A nebo je obojí stejně špatný? Akákoľvek vražda je odsudenia hodná, to je super. Můj názor. Okay? Dobrý, super, tak to se v tom shodneme. Takže v tom případě argument toho, takže shodli jsme se právě, že jako v mezinárodně politických oblastech vzdálenosť nehraje morálny rozdiel. Ale nie, ty si použil súkromnoprávny prípad zase. Ešte raz, vzdialenosť je podstatná. Rusi si riešia svoje veci okolo svojich hraníc a bolo to súčasťou územia Ruského impéria. Američania 8000 kilometrov, kde nebývali žiadni americkí obyvatelia, že by boli ozaj obyvateľmi. Ty si tam spomenul nejakých 12 turistov. Tak to sú prípady, ktoré sú neporovnateľné. V Afganistane bývajú Afgánci, alebo Paštúni, alebo Tadžici. OK? Takí ľudia bývajú v Afganistane. Čiže Afgánci, Paštúni, Tadžici a ešte možno ďalších iných 100 nejakých etník. Ale nie Američania. Ale na Ukrajine bývali aj Rusi, aj ruské etnikum, aj rusky hovoriaci obyvatelia v miliónoch. To je ten rozdiel. Dobre, takto. Ano? Ja teda, už sa točíme dokola. Ja bych poprosil teda, abychom se zavolali znovu a probrali ty věci víc na základě teda těch dat, které máme. Necháme si klidně, jestli chcete, já vám můžu klidně těch otázek víc poslat dopředu. Takto. Víš, co tak chcem poprosit? Mně se tato debata páči. Mně se právě proto páči, že máme jiné názory. Mm-hmm. Ak bychom mali rovnaké názory, nemáme se o čem debatovat, rozumíš mi? Jasně, vím. Akože, mně se to páči, že máme jiné názory. Nie som ešte ja natoľko zručný vo vzťahu k tebe, lebo ty si profesionálny debatér, dokonca ty si aj víťaz nejakých debatných súťaží. Ja vy ste juder. Prosím? Vy ste juder. Ja som v žiadnej debatnej súťaži sa nikdy nezúčastnil. A ja nemám vysokoškolský titul juder, takže ako technicky to sme na to rovne. Ale ešte raz, ty máš také profesionálne zručnosti debatérske, ty si kvalifikovaný rétor.
A ja síce mám vysokoškolské vzdelanie, ale nemám tú zručnosť rétorskú, tú debatérskú, ktorú máš ty. Ja som sa žiadnej debatérskej súťaže nezúčastnil. A napríklad aj tak, ty si už povedal by som kvalifikovane pripravený na to, ako viesť rôzne tie debaty a dajme tomu ten protinázor alebo toho supera v debate vyviesť nejako z konceptu. Hej. Ja teraz napríklad tým, že teraz mi daj zdroje, teraz mi, ak mi dá zdroje, tak je to nepravdivé a tak ďalej. Ale tohle ste přeci je, jako, tak to, já nevím, kterou univerzitu jste dělal jako na JUDr, ale když my jsme byli normálně na bakalářské práce, musel jsem si ji obhajovat, tak když se mě profesor zeptal na zdroj a já jsem ho neposkytnul, tak to byl propadák, jdeme pryč, obhajoba v září. A že jako, no, takhle já, to funguje v celé akademii. Já jsem skončil právnickou fakultu Univerzity Komenského v Bratislave a to ještě neznamená, že ak jsem já některé věci tvrdil alebo argumentoval a okamžite som neposkytol nejaký zdroj, takže by to niečo znamenalo. Ide o to, že buď tie informácie boli v súlade s tým učebným plánom, alebo neboli. Jasne, a tak tady, ale tady sa bavíme ako o ruském, ako, ne, proste o ruském konfliktu a jak si, ako, vy ste mi poprosili o tú debatu, ako, ja som za to veľmi rád. Ja som ešte radšej, lebo ma baví s tebou debatovať. Ďakujem. Dobrá, tak si teda domluvíme znovu. Můžeme to tady ukončit už po 2,5 hodinách a těším se teda na další pokec. Tým, velmi ti pěkně děkujem, já se velmi těším na to. Takto, ak budeš mať nějaké konkrétné otázky, či už například na čísla, alebo nějaký konkrétny údaj, že budeš chtěť, že podlož mi to zdrojom, tak ťa poprosím, kľudne mi tú otázku môžeš dať. Ja nepotrebujem sa na ňu akože argumentačne pripravovať, ale ja potrebujem teda vyhľadať ten zdroj, že prečo je to tak, ako to ja tvrdím. To je ten rozdiel medzi nami. Tak ja vám to teda všechno pošlu dopředu, nech to máte navstudovaný, napřipravený. Nemusíš všetko, však sú veci, kde sa vieme zhodnúť a sú veci, kde sa akože nevieme zhodnúť. Ako ja dokonca nemám problém ani s tým, že keď nájdem aj zdroj, ktorý teda tvrdí niečo iné, alebo ten zdroj, ktorý si napríklad ty povedal o tej aleji a o tom Donecku a ako ja si neviem vysvetliť jednu vec. To by som chcel pochopiť, že tá ukrajinská armáda, ktorá prišla na ten Donbas a začala tam ťažkým delostrelectvom bombardovať civilné štvrte, tak ona teda nespôsobila, a boli tam ťažké boje, tak ona nespôsobila akože žiadne obete na tých deťoch, nič, ale podľa toho, čo ty tvrdíš, tak vlastne tie obete sú výsledkom tých separatistov. Ne, ja som řekl, že žiadny z tých obetí nebyli zapříčeniny v rámci jako schválné genocídy, nebo respektive že toho, že si lidi řekli, zabijeme ty lidi s tímto způsobem. Pokud nějaký Ukrajinec vystřelil, jako ukrajinská armáda vystřelila třeba do okna ruského separatistu a ta kulka se odrazila o nějaký kámen, o nějakou cihlu a omylem skončila v břiše nějakého dítěte, tak to není genocída, to je prostě jenom nešťastná vražda během ceasefire nebo crossfire. Nemôže to byť nešťastná vražda, keď armáda tam systematicky 8 rokov. Nemôže to byť nešťastná udalosť. No, je to chyba, tam je to chyba toho separatisty, že tam vôbec byl v první řade, že jo? Dobre, posledná, to ma zaujíma, alebo to chcem pochopiť ten názor. To znamená, že tí ľudia, tam 50 ľudí, bolo upálených v Odese, v tom dome odborov na Ukrajine, takže ani to sa nestalo. To by som to pochopil. Ja sa to podívam. Odessa Doom. Odboru. Který rok to byl? 14? 2014, no, keď boli tie turbulentné veci, 2014, aha. Tam max 2015. Dom odborov Odesa, akože ani to nebolo. Tak. Tam upálili banderovci 50 ľudí. Je to tady čtu. No. Proruskými aktivisty je samozřejmě překládán jednoznačně jako masakr víc než 100 civilistů. Co se tedy stalo? Fotbaloví fanoušci týmu Čornomorec Oděsa a Metalist Charkov uskutečnili v odpoledních hodinách 2. května 2014 pochod za podporu jednotné Ukrajiny. Užili tak několik hodin před zápasem obou týmů. K původu fotbalových fanoušků se postupně přidávali i obyčejní Ukrajinci za zpěvu národní hymny a skandovali Oděso, povstaň, bla bla bla. Protestní shromáždění bylo v průběhu pochodu napadeno odpůrce Euromajdanu, takže jako, oni měli prostě protest, kde si zpívali hymnu a protest odpůrce Euromajdanu je napadli. Tohle vyplývá ze zdroje místního zdravotnického serveru a teda. A nové ukrajinské vlády, který se k útoku, blablabla.
Po napadení protestního... Po napadení protestního shromáždění propukly boje mezi znesvářenými stranami. Dle výpovědí svědků použili proruští aktivisté k útoku tyče i střelné zbraně, načež pro západní aktivisté odpověděli vrháním kamení. Policisté se v této fázi pokusili mezi znesvářenými tábory vytvořit štíty neprůstřelných koridor, který se ale povedlo aktivistům prorazit. Docházelo k linčování, přijelo 74 sanitek. A teďkonc tadyhle někde... tady už to vidím. Ke 4. květnu nebylo jasné, který z táborů jako první začal používat ubody střelné zbraně a molotovy koktejly, které nakonec vedly k zapálení budovu. Očistí svědci uváděli, že molotovy koktejly byly zhazovány jak ze střechy budov, tedy proruskými aktivisty, tak i vrhány promajdanskými aktivisty. Několik zapálených lahví vhozených proukrajinskými aktivisty zvenku zapálilo vchod budovy místnosti ve 2. a 4. patře. Tady je potom rozebráno, v kolik minut přesně, kolik mrtvých a tak dále. Takže z těchto zdrojů, co jsem právě našel, jako doslova otázka jedné minuty, co se teda stalo, je, že byl zapálen dům a... Jako aktivistami... Kdo byli ty oběti, těch, co tam zhoreli, těch 50 lidí, kdo byli oběti? V ten den zemřelo při střetech neposledném požáru okolo celkem 48 lidí, požár si vyžádal celkem 42 mrtvých, 32 těl bylo nalezeno v samotné budově odboru a 10 z jejich bezpečnostního blízkosti po skoku z budovy. A není napsaný, kdo přesně, typu, že obyvatelé té budovy, ale tady jde vidět, že prostě dvě strany, jedna, kteří byli fotbaloví fanoušci, kteří byli zároveň pro Majdan a zároveň counterprotest lidí proti Euromajdanu, společně zapálili tu budovu pomocí vrhání molotovu. Neví se doteď, kdo přesně byl ten, kdo hodil ten jako poslední argument, teda ten poslední molotov. Ale nikde není napsaný, že by ukrajinská vláda, nebo ukrajinská armáda, nebo jakákoliv armádní složka... To jsem nepovedal, že ukrajinská vláda. Já jsem povedal, že banderovci byli tam upálení ruskohovoriaci obyvatelé v tom dome odboru. To je rozdíl. Byli tam aj Ukrajinci upálení a typu, že aj nějaký možná imigranti, jako já nevím, jestli to bude třeba bylo Airbnb, jako ta důležitá věc je, že tohle není příklad genocidy. Jako za žádných okolností. Ještě posledná věc, aj keď to nesouvisí s genocidou, jinak se tě spýtám. To, že jednoznačný teroristický útok, to znamená, že diálkové vedenia elektrického vysokého napätia elektriky, ďalkové vedenia, teda z tej teritoriálnej časti Ukrajiny, ktoré mali prechádzať na Krym, tak ich potom akože odpálili teroristi do vzduchu, aby na Krymčania teda nemali elektriku. Voda zo Severokrymského kanála, čo je právo, základné ľudské právo mať vodu pri svobode, tak tá voda teda bola zamedzená. Takže to si tiež akože tu Krymčania sami vyhodili do vzduchu tie... Že teďkonc, co je válka, teďkonc, jak to odpálili tú vodu, nebo co myslíte teďkonc? No takto. Najprv im zamedzili prístup k vode, ktorá tečie z Dnepra cez Severokrymský kanál po celom Kryme. Išlo tam diaľkové vedenie vysokého napätia elektriky a to ukrajinskí teroristi vyhodili akože do vzduchu, aby jednoducho tá elektrika z tej Ukrajiny na ten Krym nešla. Takže tu tiež si to akože tí Krymčania sami spravili. Ktorý rok to je? Ja sa ptám, že kdy sa to stalo? Abych si to mohl vyhledat. Já nevím, co se stalo. Jako, už te, dvakrát jsem dohledával zdroje. Jeden je ta Alej Andělů a druhá je ta otázka Odesy. V obou případech se jednalo o něco trošičku jiného, než co jste mi řekl, takže já se to radši vyhledám, než abych tomu uvěřil. Nejednalo se, to si potom vyřešíme, co se týká zdroje. Víš, proč má to zajímá? Že jak se stretneme na budouce, čo budem veľmi rád, tak potom sa môžeme venovať aj takýmto veciam, lebo podľa toho, ak mi tu budeš citovať, že Krymčania si teda sami vyhodili vysoké napätie, aby Krym ostal bez elektriky, lebo Krym bol, však tam nebol dovtedy ten most, áno, most, ten kerčský most z Anapy do Kerča, ten 19-kilometrový most, ja som po ňom niekoľkokrát išiel, tak ten kerčský most je až oveľa neskôr postavený a tým pádom neskôr boli aj ťahané tie rôzne siete. Takže preto, aby sme si tieto niektoré sporné veci faktografické vyriešili, aby sme si pripravili zdroje, lebo keby som ma aj na to pýtal, tak ja ti napríklad tiež neviem povedať zdroje, ale len uvažujem čisto logikou, že Krymčania si sami vyhodili ďalkové napätie, aby nemali oni na Kryme elektriku, sami si zamedzili prístup vody z Dnepra, aby nemali vodu na Kryme, ktorú tam vybudoval Sovietský zväz. Ja neviem, kto to udělal a ja o tom informácie nemám. Ja neviem, možná to byli třeba Rusové. Já si nemyslím, že to byli jako samotní Krymčani, já si myslím, že to možná, já nevím, kdo to byl, já jako na to ani názor nemám, dokud si to nepřečtu, ale je rozdíl mezi tím jako nemít názor na věc, o který jsem ještě nečetl a říkat, že věc se staly, protože to nemůžu doložit, že to je ten problém, který já tam vnímám.
No lebo takto, tu by si ty tiež dostal do nejakého zdroja, takto, ale aspoň faktograficky vieme o tom, že boli vyhodené, to sú čisté fakty, hej, že boli vyhodené do vzduchu tie 100 žiare vysokého napätia elektriky, ktoré išli teda z Ukrajiny na Krym, mm-hmm. a bola zabránená teda tok vody z Dnepra na Krym, cez severokrymský kanál, čiže čo, to je rieka, hej, ten severokrymský kanál. Je tam o tom množstvo videí, aj u ruských a ukrajinských. Takže zhodneme sa, ja ti tiež nepoviem zdroje, že kto presne, kedy, akože... A ja nepotrebujem zdroje, ja potrebujem vedieť, co mám dať do Google, aby si to mohol nájsť. No, tak to, ja to teraz neviem po rusky povedať, alebo po anglicky povedať, že vyhodenie toho vysokého napätia tých 100 žiarov z územia Ukrajiny smerom na Krym, čiže takto ti poviem, však tento komik Zelenský, veď on sa sám rehotal, veď oni tam mali, on mal humoristické relácie, kým ešte nebol prezidentom, keď sa smial na tom, že Krymčania sú teraz po týchto teroristických útokoch, tak oni sú bez elektriky, sú bez vody. Potom ich to dobehlo, keď začali tie raketové útoky, Súroviky, alebo ja som tých Ukrajincov lutoval. Hej? Potom, keď nastalo to raketové bombardovanie tej ukrajinskej infraštruktúry energetickej, elektrickej, teplárenskej, tak ja som Ukrajincov naozaj lutoval. Ale tento komik, on bol taký bezcharakterný, že on si ešte robil srandu z toho, že teda tí Krymčania sú bez vody a bez elektriky. O tom sú videá, ktoré teda sú určite tebe dostupné a určite si tady, videl tie jeho vystúpenia. Ja som tohle, ja to teda nevidel, ale jediný, co vidím tady v chatu, je, že lidi mi psali, že tohle se stalo po, a tady už mi lidi hážou zdroje, že teda tohle se stalo po anexi a že se nesmál těm mrtvým lidem, on se smál něčemu úplně jinému v tom videu. Ale ja som to ešte stále nevidel. Nie mrtvým ľuďom. Však my sme sa bavili, že on sa smial o tom, že Krymčania sú bez vody a bez elektriky. Hočarma dobehla, keď sa stal prezidentom, tak istý čas bol aj Kiev bez vody a bez elektriky. Člen ruského senátu, kontekoteroristický čin, Kieva, ruský minister, všechny nemocnice hlasili přijetí podrobných útoků. K útokům došlo až v pátek. Neznámá skupina napadla elektrické vedení na Krym v pátek. Na zóně byl pracovník, kteří měli provést opravy. Skupina, kteří krymští tataři. Možná je hlasnější. Já to jenom rychle čtu, protože tady je obrovský hrozně dlouhý článek. Skupina, ve které krymští tatarští aktivisté hrají významnou roli, popřela, že by to byla zodpovědná za páteční sobotní útoky. Neznámá skupina napadla elektrické vedení vedoucí na Krym již pátek. Následně byl pracovník, který měl provést opravy zábraného přístupu ke stožárům skupinou blokáda Krymu. Ta však popřela svoje učení. Doteď není známo, kdo je teda jako tím pachatelem. A prečo to tá Ukrajina, keď sa to stalo na jej území, za tých 8 rokov nevyšetrila? Prečo generálna prokuratúra Ukrajiny za 8 rokov, keď sa stali tieto teroristické útoky na tie stožiare vysokého napätia, prečo to nevyšetrila? Jakože z úplne stejného dôvodu, proč na Slovensku sa nevyšetrila vražda toho chlapce, kterýho zabili nacisti v roce 2005. Jako prostě některé zločiny se nedají jen tak vyšetřit prostě. To neznamená, že vražda, jakože slovenská vláda tady prostě schvaluje nacismus, nebo já nevím. Jako, víš, dobré, a prečo teda, keď vraješ, že to nevyšetrí, alebo sa to nedá vyšetriť, a prečo teda nepustila tá kievská nacistická chunta, čiže kievská vláda, prečo nepustila, keď sa to stalo, tú vodu na Krym, do toho severokrymského kanála by išlo na Krym, prečo to nepustila, lebo to ide o základnúské právo mať prístup k vode. Ja tady, prečo ja teda tady štú, že to opravovali normálne oni. Že zatímco sa nezistilo... Ale normálne... prosím ťa pekne, až teraz, keď Putin pustil tie vojska od juhu, teda z Krymu, tak až potom, keď ruská armáda tam teda prešla, bo to bola ruská armáda, tak až potom oni nadvihli tie doky a oni potom pustili ten z toho Dnepra, čak Dnepr to je veľtok, 2200 km, tak z toho Dnepra pustili ten severokrymský kanál na ako vodu na Krym. Takže nech mi tu niekto nerozpráva, že Ukrajina dačo opravovala. Ukrajina mala 8 rokov na to, aby pustila obyvateľom svojim vodu a dala im tam elektriku a ona to nikdy nespravila. Pretože tvoja otázka, že koho je Krym? Alebo komu patrí Krym? No. Podľa teba komu patrí Krym? No, samozrejme, že Ukrajine. Podľa Budapešského memoranda a podľa ukrajinskej ústavy. OK. Tak jednoduchá otázka, lebo to hovoria Ukrajinci. Hej. V štátnom rozpočte Ukrajiny od roku 2014, áno,
koľko peňazí bolo vyčlenené pre dôchodcov, zdravotníctvo, kultúru, pre celkovú infraštruktúru Ukrajinu, v štátnom rozpočte Ukrajiny bolo v toho ukrajinského rozpočtu. Koľko bolo vyčlenené za tých 8 rokov na Krym? Můj odhad je, že nula, protože Minský protokol dodržovali, jakože oni se zavázali k tomu, že tam nebudou posílat tyhle ty věci. Jako důvod, proč tam neposílali ty jako peníze. Tak si odpovedal. Takže oni územie, které považují za svoje, protože bylo okupované. Tomu, dvochodcovia, ano? Tak protože bylo okupované. Jakože proč, já nevím, jak to popsat, že nedávali tam peníze a neposílali tam například, nevím, jako finanční, investiční nebo jakoukoliv jinou pomoc. Že to území bylo doslova jako Ruskem okupované a v roce 2015, když se podepisovalo příměří, tak bylo jako zaručeno, že teda nebudou se do toho jako vměšovat. Tak ale ještě raz, tak komu patří ten Krym, keď od roku 2014 v ukrajinském rozpočtu nebylo vyčlenené na Krym, čiže na obyvatelů, kterých oni považují za vlastních nič, ani jedna hrivna, ani jeden cent? Ale to není chyba Ukrajiny, to je chyba Ruska, že de jure to patří Ukrajině, de facto patří Rusku. To je ten jako ta perspektiva jako legální. Ak sa teda na to díváme tak, tak ty akože v úvodzovkách tí ruskí okupanti postavili na Kryme elektrárne, hydroelektrárne, potiahli tam teda tú elektriku, postavili tam most 19-kilometrový, postavili tam obrovskú infraštruktúru, dokonca tam postavili tú autostrádu Tavrida, ktorá ide Sevastopol, Simferopol až do Kerča, 250 kilometrov, čo my napríklad na Slovensku nejakých 450 kilometrov autostrády stávame za od roku 1972. Takže... No ako... ale potom, ale akože, ja neviem, jestli je jedna hydroelektrárna ako lepší než třeba, neviem, ako 10 tisíc mŕtvych ľudí, akože... Jako oni tam na poslali... Na Kryme neboli žiadni mŕtvi. Jakože... Pardon, na Kryme boli nejakí mŕtvi. To by, jako, to mi neříkejte, že jako na Krymu, kam se poslali, no. Jakože, jako, mám najít jako konkrétní příklady jako lidí, co umřeli na Ty Krymu? Ty jsi povedal, že na Kryme boli čo? 10 tisíc mrtví, na Kryme neboli mrtví, dovidenia. Tak počkat, já si to vyhledám. Nech taky jako si zdrojuju tady svoje informace. No. Krymě... A já nemám na to zdroje, ať to hovorím, že na Kryme neboli žádné 10 tisíc mrtvých. Ne, v pohodě, já si to najdu. Ale to čistá hloupost. Já si to najdu, v pohodě. A propaganda. Já si to najdu. Mm-hmm. Tak. Civilians. O Kryme se bavíme. Povedal si, že na Kryme 10 tisíc mrtvých. To jsem se teda přeřekl, teda, jako, ale jako, na Krymu umírali lidi, protože Rusko tam poslalo svoje tanky. Takže to jako fakt si nemyslím, že je něco, co by se dalo obhájit. No. Že, a vy říkáte teda jenom, zatímco já to teda hledám, takže vy říkáte, že, nebo ty říkáš, že teda nikdo neumřel. A tady, už mám tady zdroj. 97% ukrajinské armády prešlo na stranu Ruska a neumreli tam, vieš prečo ľudia? Lebo v tom čase, keď bol akože dočasne poverený prezident napríklad Turčinov, tak on potom odmietol bombardovať Krym. Mm-hmm. Preto tam neumreli ľudia. Čiže to, čo neodmietli na Donbase, preto tam tí ľudia umreli. Tady je napsané, takže... že na rozkaz, tady je. By Crimean SDF under command of a former Russia serviceman, one civilian was killed. No. Počkej, takže... ty jsi vrát 10 tisíc mrtvých Kryme. Právě jsem se omluvil. Uh-huh. No, takže jako, umřeli tam lidi. Takže ak se můžeme... Počkej. Akože jeden mrtvý povedal si 10 tisíce. Já jsem se právě omluvil. No, čiže a teď konc. Keby sa ta kyjevská chunta postavila k té situaci na Donbase tak, ako se postavila ku Krymu, tak takisto... je analogická situácia, že mŕtvi tam nie sú, ako sú nie na Kryme, tak ten Donbas by dopadol takisto. Môžete... Ale práve preto, že tá kyjevská armáda prišla bombardovať Donetsk a Luhansk a bojovalo sa tam v tom fronte a bombardovali aj civilné štvrte, ktoré dokonca bombardujú z Avdievky a Marinky dodnes ich bombardujú a máme polovicu marca 2023, tak práve preto sú tie obete na tých civilných životoch a to, že ty chceš dodať tie zdroje, tak ja ti to zdroje dodám. A ja sa chcem zeptat takto. No. Já nevím teda, jaký je váš názor ohledně toho, protože já si pamatuju, že poměrně dost jako lidí na Slovensku tvrdilo, že Amerika a NATO okupuje území Slovenska a že prostě jsme pod jejich nadvládou. A mojí otázkou je, jakože žádný člověk neumřel na území Slovenska pod jako prostě rukou anebo rozkazem americké armády. A vy říkáte, no. Že jako na jednu stranu říkáte, že teda to, že Rusko
vlastní a prostě dělá si, co chce, s Krymem je v pořádku, protože víte co, 1, 2, 3 mrtví lidi v pohodě, hlavně, že tam postavili hydroelektrárnu. A já se teda ptám, jako je tohle vážně jako ten přístup, který jako si myslíte, že je obhajitelný, že prostě na území nějakého, prostě na nějaký jako území, kde se zároveň schválená jako podle Budapešského memoranda, že tam nesmí vstupovat a nebo rozdělovat. Rusi, prepáč, už toho bolo viac, bo ja potom zabudnem na prvé časti tvojej otázky. Rusi z pohľadu vojenstva robia presne to isté, čo robia Američania. Američania od druhej svetovej vojny nerešpektovali medzinárodné právo, tak Putin takisto prestal rešpektovať medzinárodné právo z jednoduchého dôvodu, lebo Putin pochopil, že takto to ďalej nemôže ísť. Ja nehovorím, že obhajujem kroky Putina. Ja len hovorím, že on sa začal správať takisto, ako sa správali Američania, ktorí bombardovali Vietnam, bombardovali. Čo robili Američania a ich bombardéry 78 dní v Srbsku a v Belehrade? Ale veď, ja súhlasím. Ja vám říkám od začiatku, že ja som velice proti Americe. Ja jediný, co říkám, Nie som proti Amerike. Ja Ameriku milujem ako štát. Ja som proti... Aha, tak proti americkému režimu. A to je rozdiel. Dobre, omlúvam sa. Ja som proti americkému režimu, ja som proti americké elite. Taktéž som proti ruské elite a ruskému režimu, ktorý dělá stejný zvierstva, ako ten americký režim. A teď se znam teda vás, že vy ste práve řekl, že teda ste proti americkému režimu. Jste stejně tak proti ruskému režimu a ruským elitám? Nie som proti takto. Nesúhlasím so všetkým, čo sa v Rusku deje. To je logické. Rozumieme si? To znamená, ak sa ma pýta, že či súhlasím so všetkým, čo robí ten ruský režim, nie, nesúhlasím. Je tam určite veľa chýb a určite veľa chýb urobil za tých v podstate 23 rokov, čo je aj Putin na čele tej Ruskej federácie, tak aj on urobil veľa chýb. Jedna z tých chýb bola tá, že... Keby v roku 2014 sa bol správal inak, tak dneska nemáme túto vojnu. To už pochopil aj on, dokonca to aj uznal a to v podstate potvrdila teda aj tá Merkelová, Holanda, tí ostatní. Takže ja nehovorím, že súhlasím so všetkým, čo robí, ako čo robia tie ruské elity. Ja len hovorím, že Američania, takto, žiadna vojna na Ukrajine by nebola, keby americké základne a americká vojenská technika by ostala na území amerického svetadiela. Myslím ako na území Severnej Ameriky. My sme tu mali kľudný život. Absolútne kľudný život. Dobre, tohle sme už řešili před 2 hodinami. Ja bych to už fakt ukončil, pretože môj argument, ktorý mám presne proti tomu, je už to, co sme jednou řešili, takže sa bojím, že fakt to začíme. Ja ešte jednou teda děkuju za tenhle rozhovor. Všechno môžete najít na YouTube. A vzhledem k, jakoby, myslím, že hloubce toho rozhovoru, tak... bych to rád zveřejnil jako úplně celý verzi, to znamená, že tohle video nebude monetizované, ale pro svoje diváky jsem ochoten se obětovat a doufám, že si to užijete, takže v případě, že by teda někdo chtěl podpořit můj projekt ze sledujících, tak můžete na herohero.co/debatní deník, kde můžete poděkovat tímto způsobem za tenhle tvorbu. Takže pane... Ďakujem ti veľmi pekne. Som veľmi rád, že sme sa mohli podebatovať. Ako mňa to bavilo, alebo mňa baví, keď máme akože iné názory, lebo nebola by potom debata. Veľmi rád sa s tebou podebatujem aj v budúcnosti. Ja som nebol pripravený na taký štýl debaty, ako vedieš ty. Skôr to bolo tak, že pokračujeme v tej debate ďalej, ale není problém, akože ja sa potrebujem tiež veľa vecí naučiť. A tým pádom... ak budú niektoré konkrétne veci, ktoré ty chceš podložiť zdrojmi, tak ak budem poznať tú otázku, tak ja ti ju podložím zdrojmi. Ale ak ju nebudeš potrebovať podložiť tým zdrojom, tak z hľadiska argumentačného ja nepotrebujem počuť žiadnu tvoju otázku, pretože ja som otvorený akejkoľvek debate a takisto ako rešpektujem niektoré tvoje názory, nie tie, že na Ukrajine boli, či na Kryme bolo 10 000 obetí, to je blbosť, neboli tam žiadni 10 000 mŕtvych. Ale pozor, už keď ty si takúto takéto názory povedal, to znamená, že ty si tiež pod vplyvom istej propagandy. Dobrá. Ja vám moc krát ďakujem teraz za rozhovor a mějte sa krásne. Ďakujem ti veľmi pekne. Teším sa. Dovidenia. Dovidenia.